Na našom druhom stretnutí Filko v Žiline, hoci Filko teda nie je v Žiline, lebo zomrel minulý rok, a my na neho budeme dnes spomínať. Budú teda spomínať na neho ľudia, ktorí ho zažili priamo. Jan Zavarský, to je menej známy možno pre vás výtvarníkov, ak ste tu. No, nie je Žiličan. Lebo nie je Žiličan a okrem toho je viac scenograf. A Rudo Sikora. Dobrý večer. Narodil som sa v Žiline. Áno, človek zo Žiliny, dvaja ľudia, ktorí pracovali so Stanom. A teda bude to viac také voľné, nejaké to, ja sa to budem pokúšať nejak moderovať, pýtať sa. A okrem toho tu máme vzácny artefakt, text, ktorý napísal Dežo Tóth. To je ešte taký mladší, vlastne z tej generácie slovenských konceptualistov. Mladší, starší od mňa. Aha. O 11 mesiacov len mladší od mňa. Aj? 13. marca 47 a ja 17.4.46. OK, ale Dežo Tóth bol človek, ktorý bol trošku viac tak ako keby mimo Filka, každopádne ho veľmi ovplyvnil. Mal tu prísť on, ale dohodli sme sa napokon tak, že vlastne on mi povedal, že on s tým Filkom až tak ako keby blízko nebol nikdy, ale že viac ho oveľa ovplyvnilo to jeho umenie a že pociťuje potrebu sa s tým nejako vyrovnať, tak nám napísal text. A ten text si nejak tak prečítame na preskačku počas toho, ako sa tu budeme rozprávať. Takže to je zhruba dnešný náš program. Tu vzadu, čo vidíte, tak to je taký film, ktorý natočil Kvetoslav Hečko v 96. roku o Filkovi, o Hapsoce, tak to zatiaľ môžeme používať ako kulisu bez zvuku. Stano Filko tam všeličo vystrája, performuje, tak si môžete vlastne naživo ho tak ako keby pozerať. Je to uňho točené na Snežienkovej v Bratislave. To bol tak jeho ateliér a teda je to taký film, ktorý sa dá na Vimeu, si ho môžete hocikedy pozrieť aj doma, ale nech ho tu teda nejako máme. Sú tam anglické titulky, tak môžete si vlastne trošku aj čítať, že o čom tam on vlastne hovorí. No dobre, tak okrem toho sme tu nainštalovali pár diel, akože tak ako teda je ten formát vymyslený, že vždy donesieme nejaké diela, ktoré hostia považujú za nejaké zásadné, základné, dôležité. Takže prvý je, predstavím... To, čo máme teda. Tak. A to, čo máme, aby sme sa nemuseli napríklad z SNG to zháňať, lebo aj tak by nám to asi nepožičali. Tak to, čo máme, tak to tu dáme. Toto doniesol Rudo Sikora, volá sa to Oltár súčasnosti. To už je dnes vlastne kanonické Filkové dielo. Jeho cena na trhu, bajočko, ja by som tak povedal, že 20 000 eur. Možno by si to za toľko predal nejakému zahraničnému zberateľovi. Je to séria týchto asamblážových objektov, ktoré Filko robil ešte ako študent v prvej polovici 60. rokov. To je tak 63, 4, 5 robil tieto objekty. Oltár v súčasnosti, čiže opäť... Ja poviem jednu myšlienku, ktorá ma napadla pri tých jeho oltároch, že Filko je vlastne taký umelec dialektiky a negácie. A v týchto oltároch hneď ako, ešte ako študent, ako mladý človek sa vlastne on podľa mňa negoval taký ten slovenský mýtus, tú slovenskú tradíciu, čiže Ježiš Kristus s holými ženami, čiže taký ten ironický výsmech v podstate toho slovenského rurálneho katolického ako keby života. Ešte mám tam také kolovrátky, ktoré tak... Všelijaké kolovrátky, tam, áno, z takých... Čiže aj také slovenské, ľudové, klasické veci. Áno, a vlastne tým umením vlastne ako keby sa voči tomu vymedzil. Toto je dielo z Bieleho priestoru, to je vlastne slávny projekt zo 74. roku, Filko Laki Zavarský, posledný pamätník toho je, tu sedí, čiže máme fakt vzácnu príležitosť to jednak vidieť. Toto je už dnes v zbierkach, vlastne to už neexistuje. Buď to nájdete v SNG, súkromní zberatelia, alebo zbierka Erste Stiftungu má veľkú porciu tých diel, ale je to už vlastne veľká vzácnosť.
Čiže na filci malovaný biely pruh, to je ono. Potom, a tu sú také spoločné projekty, ktoré robil Filko so Sikorom, Kolerom a teda s tou skupinou konceptualistov začiatkom 70. rokov. Sú to také rôzne vesmírne, ako asociácie, vedecké inšpirácie za tým a môžete si to potom v prestávke trošku počítať. Čiže toto sú tiež od Ruda Sikoru. Ja to môžem aj povedať potom presne. No však to povieš. A tu je jedna vec, jedna práca, ešte taká tiež náš skôr študijná, preto sme ju nevešali. To je vlastne Filkov projekt na jeho výstavu na Bienále v Benátkach v roku 2005. To bolo. Čiže toto je jeho sketch originálny. Takže máme tu vlastne zastúpené Filkové doslova 60. začiatok 70. polovica 70. a 0. roky, čiže to je zhruba teda na úvod odo mňa. A poďme do tej diskusie rovno. Čiže ja sa opýtam Jano, teda keď sme si potýkali, že tak pána Jana Zavarského, že podľa teba vnímaš to tak, že Filko je akože, ako ty hodnotíš Filka, keď sa pozrieš na dejiny slovenského umenia 20. storočia, akože druhej polovice, že čo si ty, akože čo si myslíš, že jak ho máš ty ako keby, že uloženého už dnes po tom všetkom po jeho smrti s tým všetkým, čo vieme, čo dosiahol, čo sa chystá, čo si myslíš, že ako je na tom Filko v tom rade? Na jednu stranu veľmi ťažká odpoveď, pretože som vnútri v tom, ako čo sa týka bojového priestoru, takže vlastne do toho ťažko hovoriť. A na druhej strane objektívne sa dá ten stanov brať ako človek, ktorý ten Hafsos 1 v podstate, ktorý robil s Mlynarčíkom a s Kostrovou, je vlastne, dá sa povedať, to je práve tá dohľadovanie, či to je prvý koncept na Slovensku. Je to človek, ktorý bol vždycky napojený na to, čo sa dialo vo výtvarnom umení aj v Európe, aj v Amerike. Ale ono sa treba uvedomiť si jednu vec, že to obdobie, keď Stano pracoval a začínal, ten Hafsos je myslím 64. 65? Prvý až 9. máj. Že si musíme uvedomiť, že vtedy to umenie ešte v Európe malo nejakú silu, že v podstate tá Európa ešte nefungovala ako taký, jak je to dneska, že v podstate to medzinárodné umenie v Amerike a tak ďalej, že ešte Amerika neprevzala tú štafetu tej moderny. Že vlastne a ten Stano bol napojený na to, čo sa vtedy dialo. Uvedomme si aj tie roky 65, 64, akési otvorenie, česká vlna a tak ďalej. Proste kongres AIKA tam bol 66, myslím. V podstate celé to nejaké, no a samozrejme Danuvius. Danuvius 68, no. To, čo Mlynarčík robil, on spolupracoval asi s Mlynarčíkom. A bol to človek, ktorý bol napojený na pulze doby, ale s obrovským výtvarným talentom, by som povedal. S obrovským výtvarným talentom, citlivosťou a tak, jak prebehol od tých asambláží cez environment, cez Hafsos, vlastne bol vždycky v tom, čo... Ono treba si uvedomiť aj to, že to Parížske bienále mladých, kde potom nakoniec sme výzhodou okolnosti vystavovali ten biely priestor, bolo na pulze doby, že bolo bienále, ktoré bolo venované environmentu, bienále, ktoré bolo venované opartu, hovorím, a tak ďalej, až po to bienále, kde sme my vystavovali, tak dokonca vtedy tam začínalo ženské umenie, proste... No dobre, že ty chceš povedať, že bol ako keby, že svetový, akože išiel, že chcel byť svetový vždy? Áno, chcem povedať, že... No, bol svetový vždy. No. Bol svetový vždy? Bol svetový vždy. Ono sa to vtedy nezdalo, vtedy sme troška sa na to, ako, ja viem, čak to je tá diskusia, na ktorú narážaš, že profesionálny avantgardista, no.
To, čo tam ako... Nie, ešte jedna vec mal medzi tým, že a to, no. On bol ako keby v tom prvý, alebo že Mlynárčík, Dobeš, nechceli Galanda, Galandovci nechceli byť svetoví, Rudavský a tak ďalej, že nechceli byť svetoví umelci? Ale tak Dobeš bol jasný opartista v podstate, jasný proste kinetik. To boli isté tendencie, ale ten Stano tvrdí, že proste za tom kinetizmom príde nové. Za každým bude niečo nové, že to umenie, on mal takú predstavu, najmä do toho obdobia toho bieleho priestoru, že to umenie sa bude vyvíjať stále progresívne dopredu. Samozrejme, to súviselo s tou dobou. Tá doba aj tak vyzerala, že sa bude vyvíjať dopredu, však si uvedome, že dobitie vesmíru, Gagarin, let na mesiac, to je 69. Gagarin bol 61, Gagarin 69 boli prvý raz na mesiaci. No, 69 prvý raz na mesiaci, no. 1. až 22. júla teda. No, a vlastne celé to uvažovanie o tom kozmickom priestore, previdenie do toho sveta a tak ďalej, to bolo vtedy fascinácia technikov, no. A zdalo sa, že proste technicky možné všetko. A vy keď ste ho stretli vtedy s Lakym, tak toto skúsme teraz si povedať, že takéto ako stretnutie Filka. Akože... No áno, stretnutie Filka bolo asi v tom, že my sme robili veci, ktoré boli tie antropometrické merania. V podstate spolupracovali sme na tomto čase jednotka, dvojka. A boli sme v tej inžinierskej akejsi, v tej optimistickej, takej optimistickej, dynamickej, inžinierskej spoločnosti, ktorá vyzerala, že všetko sa vyrieši, všetko bude fungovať, len sú nejaké také nedostatky, ako že ten socializmus úplne nefunguje, ale príde ten 68, že ten to dá do poriadku, že sa to zreformuje, že tá sociálna štruktúra sa vyrieši, že ľudia budú žiť blahobite, preháňam to samozrejme, ale vyzeralo to proste mimoriadne optimisticky. Nikto netušil, že príde k takým ruptúram ako 68. rok, potom, že príde k tým problémom ekologickým a tak ďalej, že sa dostaneme do takého skeptického závozu, ako sme teraz. Že to vtedy vyzeralo všetko ako veľmi rýchle dosažiteľné a všetko bude fungovať, no. Takže v podstate my sme sa v tom čase stretli so Stanom, ale už bolo cítiť, že v tom výtvarnom umení v zásade po tých veciach, ktoré on robil, environment a tak ďalej, že nastáva akási, že on vlastne vystavoval aj na tom bienále. A vlastne zdalo sa, že čo bude nové na tom, čo bude nové. No, jak to pôjde ďalej? No my sme vtedy vlastne prišli z toho videa o toho bieleho priestoru. Že v podstate stále mal tú tendenciu, že ísť dopredu, stále niečo nové vymyslieť. On tvrdil, a základnú úvahu mal tu, že keď by sme to porovnali s Galandovcami, Dobešom a celou tou modernou tej doby, tak tá moderna fungovala tak, ako Dobeš použil kinetizmus a ten kinetizmus rozmnožoval. On robil v tom istom duchu všetky svoje ďalšie veci. Galandovci takisto, Laluha takisto, proste každý si našiel nejaký svoj štýl, reáňam to, ale ten rozmnožoval a utvrdzoval a potvrdzoval sám seba. Začal čo Stano, za každým menil svoju pozíciu, čo bolo až čím vlastne vytváral ako u mnohých kolegov, ako podozrenie, že vlastne však nemá vlastný názor, nemá vlastný štýl. Tak keď on to mení a on to mení podľa toho, ako veje vietor, no aj tak by sa to dalo povedať, ale jeho nejaká vnútorná, bytostná predstava bola byť stále moderný, nový. Proste stále chytiť to, čo ešte nie je, že vlastne na čo opakovať tie veci, ktoré už sú potvrdené a vlastne existujú. Ja možno tu teraz zoberiem toho Deža prvýkrát do hry. Ten text má 4 strany, prečítam prvé dva odstavce. Volá sa vo Filkovom stane. A citujem. Začnem tým, o čom som už písal, hovoril, a to opakovanie, čo u časti čitateľov, poslucháčov vyvoláva až averziu. Najradšej by som o tom nepočuli, lebo to nezažili, ich život týmto darom nebol obdarovaný.
Budem hovoriť o 60. rokoch 20. storočia. V lete roku 66 som maturoval na Bratislavskej Šupke. Mal som 19 rokov, vek, kedy ste poznamenaní zraniteľnou citlivosťou, aká sa už nebude opakovať. Bol som prijatý k ďalšiemu štúdiu na VŠVU v Bratislave s perspektívou stať sa profesionálnym umelcom. O svete súčasného výtvarného umenia som vedel to, čo sprostredkovali časopisy. Naživo som súčasné diela videl poskromne, to málo, čo sa postupne dralo cez povolenia strážcov konceptu socialistického umenia. Stalo sa, že som uveril, že postupnosť patrí k morálke vytvárania umeleckého diela. O svete súčasného umenia som najviac vedel cez literatúru, vizuálnu poéziu, film, absurdné divadlo. To ma urobilo stopárom a vycvičilo v rozpoznávaní, čo je umenie, predovšetkým, čo je umením mojej doby. Samozrejme, k poznávaniu diel patrilo aj spoznávanie autorov. O mene Stano Filko som zaručene vedel skôr, než som naživo videl jeho dielo. V mojom prípade som poznal viacerých, ktorých doba podobne ako mňa vycvičila spoznávať, čo je súčasné umenie. Ale poznal som len málo koho, kto mal v sebe témer neomylnú citlivosť vycítiť, akú podobu bude mať umenie za rok, za dva a k akým netušeným podobám sa otvorí. Stano Filko tento dar obdržal, vedel o ňom, dokázal za tušenými zmenami vykročiť a to tak razantne, že to v našich malých podmienkach, nezabúdajme na presvedčenie, že vývoj umenia podmieňuje postupnosť, vypadalo na hochštaplerstvo, na zradu ťažko vybojovaných pozícií postupne sa etablujúcej podoby moderného umenia vlážnej slovenskej varianty. Tu skončím, teda toľko Dežo, plus minus potvrdzujúci tvoje slova. Ešte jednu vec, aby sme si teda premietli trošku iné veci. Dežo Tod. Tuto to bolo. No, to je. Čiže ja pokračujem v čítaní. Bolo to niekedy v druhej polovici 60. rokov na výstave Socha Piešťanských parkov, keď som z kúpeľného mosta pozeral na raster skledených trubíc, cez ktoré čerpadlá hnali nabranú vodu. Rieky Váh, len preto, aby ju na inom mieste nezmenenú vrátili rieke. Autorom objektu environmentu bol Stano Filko. Ohromilo ma to. Nie, že by som zapochyboval, či to je umenie, veď práce básnikov, najmä tých, ktorí vytvárali evidenčnú poéziu, ma pripravili na to, akú výpovednú hodnotu môže mať púha nemanipulovaná realita. Ale vo výtvarnom umení som doposiaľ nič tak radikálneho nevidel. S odstupom času by som mohol napísať, že ten mladý muž na moste zažil satori, stav nulového bodu, osvietenie, kedy vodu nabranú z rieky, nezmenenú, vrátili čerpadla tej samej vode. Ovšem s malým dodatkom. Zmenilo sa niečo vo mne. Tu môžete vidieť teda tú prácu, ten environment. Mám sériu štyroch fotiek, ktoré to zachytávajú. Tu je jedna. Tu je teda projekt. Stanov rukopis, ako vidíte, potrubie 100 cm, 60 km, potreboval toho a podobne. Dobre, takže tu sú vlastne, toto ohromilo Desidera Tota, monogramistu, dnes si hovorí teda monogramista TD, do tej miery, že to nazýva osvietením a navždy sa v ňom niečo zmenilo a pochopil niečo hlboké o tom, čo je umenie. Takže, v tom čase mal Stano Filko ešte jeden objekt tam. No. A to bol ten objekt Dýchanie. Mm-hmm. Ak si ho pamätám. A ja si ho pamätám veľmi dobre. To bol taký gulový stan. Taký gulový stan, áno. Gulový modrý stan, ktorý mal ventilátor. A ten ventilátor do neho váňal vzduch. Ten stan sa nafúkol. Potom vypli ventilátor a ten stan postupne splaskával, až tak splaskol, už keď bol taký polozdochnutý, tak znova zapli ventilátor a znova sa nafúkol. No, v podstate, čiže on tam vyfúkoval a vypúšťal vzduch
A bola to skôr taká polgula, takže... Áno, bola taká polgula. Bola polgula, nebola úplne, ale bola tak, ako ešte bola... A dva, bola veľká asi skoro jak toto. Áno, takže, no. Takže pamätaj, myslím to, že to veľmi, no. veľmi dôležité je, pretože to bolo veľké a vnímal si to aj z diaľky, aj z blízka. A fascinované, to iš ten rytmus tam bol, ten dých, ako človek... Nebolo to ako srdce, nie? Nie, ako dýchal. Si ty dýchal, ten... Nie srdce. Ani dýchanie to bolo, dýchaš rýchlejšie. Málo to, málo. Ale takto, tak lenivo dýchajúci. Áno, tak lenivo dýchajúci objekt. Dýchajúci objekt. Ale nehadajte sa, počúvajte. To nie, pamätám srdce, že to bolo fascinujúce. No. Chcem sa opýtať. A bolo to komiške svojím spôsobom, nie? Málo to takú, ako bola to svojím spôsobom sranda, no. Dobre, ale tu Dežo, mňa zaujíma v tejto, dobre, že sa, lebo tu Dežo o tom píše, že to bola ako hĺbka. A mne, vysvetlite mi toto, že akože trošku tak ako keby nepreháňa, že keď sa pozrieme na tú vec, že naozaj v tom 67. roku malo toto parametre také, že to človeka, ako človeka, ktorý nastupuje na VŠVU, chce byť umelcom, má tú citlivosť a tak ďalej, ako Dežo to, že toho tak zmení, že táto vec je taká, akože bola taká na v tej dobe. Neviem, či to je 67, lebo myslím, je to isté obdobie. To bolo pod mostom a tak ale bolo. Ale 70. To tuto máš napísané 67. 67. Ako projekt ale projekt, no. Realizovaný bol až na tom. Čo robil Kára, jak sa volali tie? Kára, polymuzický priestor. Polymuzický priestor 1970 v tomto. Takže 70 to bolo. A ja musím povedať, trošku sa vrátiť, totiž tu padli slova ako štýl. No, škoda, že tu nemám, keby som vedel. Písal som o slohu, o smere, o štýle, o všetko. Štýl je strašné slovo. Štýl môžeš kráľom niečo prezentovať a tak ďalej. Vo výtvornom umení štýl, dovrecká štýl, ináč si to dobre hovoril, svoj štýlik si vymysleť a potom ho obmieniať. To môže byť pre zberateľov, pre zberateľíkov miestných a tak ďalej. Štýl, vo výtvarnom umení to je strašný názor, strašný termín. Si myslím, že no počkej, Filko, tak termín je štýl normálne, je strašné slovo, normálne, to môžeme, kráľom môžeme stáť, alebo znak môžeme robiť štýl, ako plaveš štýlom kráľa, plaveš štýlom tento, ale vo výtvarnom umení je slovo štýl strašné. A práve v živote som nebudoval svoj štýlček do vrecka, ktorý som používal, práve Filko je práve v tom veľký, že kedy si som dávno robil, že spoločný menovateľ máš, meníš vizuálne, na prvý pohľad vizuálne meníš, ale niekedy sa ti zdá, že boha, jak je to možné, teraz robí to. Keď ale ho počiarkneš 10 rokov, tak vidíš, ten spoločný menovateľ, tam tá duša, tam je, nie ten štýlček do vrecka, ale ten spoločný menovateľ vždy ide k nejakej výpovedi, vnútornej výpovedi, nejakej vnútornom vesmíre, hovorí o svojom vnútornom vesmíre, o autentické výpovedi a vtedy zistíš, že nie je ten štýlček, ktorý hneď rozoznáš, aha, tak nesem teraz rozoznáš vládovcom, to je to, lebo to urobil. Ruda, ale a čo hovorí Stano tu? Tu, no? Treba vidieť, chvála Bohu, že som to videl. A videl som to, treba v kontexte tej prírody. Prídeš, vidíš celý priestor. V tom priestore, keď to vidíš, a vidíš, že ide z váhu do tohoto a potom naspäť, tak to vnímaš úplne ináč, vnímaš to vizuálne. Najprv to bereš nejaký inžinierský projekt, nejaký trubík a tak ďalej, a neskôr, keď ďalej medituješ, tak ja si pamätám, jak som najprv naozaj videl trubky, potom som videl vizuálnosť a nakoniec som pochopil až poéziu. Poéziu, že predáva tú vodu, jak tam aj píše on, vodu vyťahuje z toho istého a odozdáva tomu istému, inde, ďalej, neskôr. To isté, nič nekomentuje, ale navezuje, keď si pomyslím na jeho, ja by som, ale to by musela byť hrozne dlhá debata, diskusia, ktorá by to bola otravná. Kde je? Tam, tu je ten objekt. Toto robil 65, 66, 64, 56, robil sériu, toto je maličký, toto je najmenší, to je náhodou vlastním ja, tie oltáre v skutočnosti. To je, keď som to videl prvý raz a videl som ich potom 10, 20, 30, potom ti hovoríš, že neviem, či environment, alebo environment sa to má, environment je francúzsky, to je jedno. Tak environment, tie jeho environmenty boli niečo, ktoré súviseli už s týmto, tie
environmenty práve, kde vťahoval ľudí, ťahal donútra. Naraz, keď to vidíš, toto, tento oltár, ktorý je samozrejme vizuálne teraz, to niekde ide. Ale keď by si to nainštaloval a meditoval, lebo toto je jeden malinký fragment z jeho tých oltárov. Ale keď som videl tie oltáre niektoré ďaleko väčšie, ďaleko razantnejšie. Oni dávali do tých prostredí zo zrkadla. A dovali do prostredí zo zrkadla, a tak odtiaľ tým memorandum a potom do tej prírody, tak naraz zistíš, že to, čo som hovoril, nie je štýlček do vrecka, ale jedna výpoveď. A ani ja nemám rád to, že by on je, voľ sledoval, že čo sa deje. Ale najlepšie na tom je to, že nechal výpoveď, on môžeš o ňom písať, že je profesor avantgardista, alebo že avantgardista z povolania a Šiliak, ale on nechal, teraz umrel a ja som s ním mal, každý mal s ním spory, vieme, aký bol niekedy človek, niekedy bol na nevydržanie, to Sikora je úplne, vždycky úplne medový, niekedy na vydržanie, ale keď teraz spočítam celé to dielo, to jeho úsilie, a to je jedno, že niekedy zobral silu napríklad pri bielom priestore, zobral si vôbec z vás, sme z Lakyho, z teba, ovo manažer. Vy ste dodávali Laky, predsa to píšem niekde, Laky 3 dní pred smrťou. Mal rakovinu, bol taký tenučký, lahučký a dopisoval ten manifest, ktorý bol v tom vrecušku. Ten manifest žil tým blievým priestorom, ale manažer a ten, ktorý to dával do kopie, ktorý mu tomu najviac veril, viac jak vy, bol ten Filko. Takže, keď to všetko spočítam, tak si myslím, že taký človek, ako je Filko, odpočítam tie štýlčeky, to naozaj je pre malé mestečka, malé tieto desi, to bol titán. Titán, ktorý si myslím, že jeden z najväčších titánov, ak sa dá vôbec povedať, že to nejaký titán bol, je práve Filko. Takže ten odkaz jeho nebol pseudo-avantgardný, alebo toho profesionálneho avantgardistu, to chcem povedať. Napriek tomu, že ho tu môžeme ohľadať, že stále chcem, že bude nové, tak práve naopak on dal a nechal posolstvo autentické, napriek tomu, že sa stále zaujímal, čo bude, lebo vždycky aj do toho, čo bude, vložil svoje. Toto je... Bol Filko veriaci človek. Tak je tam ten predpoklad, je evidentne, no tak ja som poznal veľmi intimne, že sme robili roky tieto veci v podstate. Tak to by sa dalo povedať, pozrite, Malevič bol veriaci človek. Keď sme zobrali túto otázku spätne. On dokonca hovoril o nesakralnosti jeho krížov. No, však tam je práve celý ten problém, že Malevič na jednej strane je človek, ktorý je spojený s ruskou revolúciou, s obrazoborectvom veľkým, ale tie jeho úvahy o tom, že napríklad čo je ikona a druhá strana ikony. Ikona ako vlastne objekt, ktorý predstavuje istú transcendenciu, tak to v tom Malevičovi je prítomné. Čiže na jednej strane, však nakoniec preto i tá avantgarda ruská tak skončila. Čiže ten Malevič naozaj, to nie je náboženstvo v tom, by som povedal, klasickom... Prvoplánovom nechcem nazývať, to by sme zase dostali sa do zložitej debaty. Ale v podstate ten posun do transcendentného, od toho inžinierského k tomu nehmotnému, ten nastal u Filka prirodzenou cestou, samozrejme z hodou okolností spojeným s nami a naviazaním na toho Maleviča, ale tiež je to paradoxné, že ten Malevič sa zjavuje presne v tom období tých 70. rokov. On bol neznámy, ten Malevič. Nehovorím, že nikto o ňom nevedel, ale tá veľká expozícia v Tidelajku, tá bola neskôr. Proste zrazu začína byť ruská avantgarda a to všetko úžasne moderné a úžasne zaujímavé pre Západ. Sovietská. No a k tomu smerujem teraz, no. Že posúdne sa teraz v tej debate. A v podstate ten Stano do toho sa dostal a toho zmenilo, by som povedal, ako by odkrylo v ňom i tie, že ja verím, že on že bol veriaci. Tak by som povedal, že v podstate jeho životná skúsenosť ako decka z dediny, mala ten náboženský background, ten tam bol, ktorý bol prekrytý tým školením, tým socializmom, tým
tou utopiou socialistickou. V podstate si preto rozumel aj so Straussom, ktorý bol marxistický teoretik, to mu nikto neodpára. Hoci moderný, ale marxistický. Veď si uvedomil, že v podstate tie 60. roky boli pokusom o reformu. Dobre, ale ďalej, no, nechajme chvíľku toto, ale že ukážme si teraz pre túto naše publikum, možno nie ste úplne tak zorientovaní, ale toto treba zachytiť a povedať jasne, že toto sú práce tej skupiny konceptualistov rokov 70-73, aj vtedy ste sa stretávali v Ruda Sikoru, v otvorenom ateliéri a vtedy vlastne došlo k takej ako režim sa šruboval a táto skupina ľudí, ktorá, budem hovoriť o Filkovi, už som to tu minule spomínal, niektorí ste tu neboli, Filko bol vlastne hviezda v tom čase, hej, že on akože v 68. 9. roku, aj v tej Osake, už to je 70., že to je človek, ktorý rezonuje na medzinárodnej scéne, má 33-34 rokov, ale je to v Bratislave chodí na bielom Alfa Romeo Cabriolet. Renaulte. Dobre. Akože, ale aj tak. No ale bielom. Ale ako, a Cabriolete. Nie, Cabriolet, to bol taký akoby športiak. Tak. No dobre, no, takže dneska by to nikoho vôbec. No ale vtedy to bol. Ale vtedy to bol, on bol taký futuristický dizajn mal. Dobre. Mal ako také. Na tú dobu, pamätajte si, že si no, všetko dobre, na dobre, 50 rokov. Čiže, na bielom Renaulte športiaku, čiže človek, ktorý si to aj mohol dovoliť. V športovej verzii, nie športiaku, čiže to bolo normálne auto s týmto. V podstate nič moc, no dneska nič moc, ale vtedy to bolo také, keď sme videli, ak to máte, už ten volant renaultiacký, že má len tú jednu onu a tak ďalej proste. Tie francúzske auta mali dizajn, ktorý, veď, on taký to úplne nepodstatné, proste, dobre, má proste. Ak si niekto pamätá Old Seat, dneska by to nikto ani neštekol, potom ani pes, ale vtedy to architekti hovorili, že no radšej v Old Seate ako v Žiguláku, lebo to je predsa dizajn, jeden bol väčší krám ako druhý, no. Dobre, chcem ti povedať, že bol to, čiže človek, ktorý bol, mal to ako keby dobre rozohrané, čo sa týka kariéry, predával, písali o ňom zahraniční kritici, prominentní, ako nehociaky a tak ďalej. Poznal sa s Restanim, s Weichardom, proste s veľkými menami dobovými. Okrem toho, celá tá generácia vlastne sa jej veľmi dobre darilo. Čiže ten 68. znamená, je pre nich vlastne to je niečo, ako keď si predstavíte vy, že vlastne ako vám klepnú nielen po prstoch, ale vlastne ako keby úplne zrušia, vyhodia zo zväzu. Proste pre ľudí, ktorí zažili pocit už, že sa to dá, akože ten svet poznali, tak zrazu zostali ako úplne odstrihnutí, odstavení. A začínajú sa stretávať tam u Ruda Sikoru v tých otvorených ateliéroch a tam ako robia tieto projekty, ktoré sú ako vidíte, akože kozmická téma, proste také vedecké podložie to má, striktne racionalistické, hej, veci o budúcnosti Zeme, planéty a tak ďalej, vtedy populárne témy. A toto chcem teraz rozobrať, lebo to je vlastne. A tu, čo premietame, alebo teda tento projekt je tá biela, teda biely priestor v bielom priestore. A to sú dve, to je ako keby na prvý pohľad, hej, keď si to akože dám, tak vlastne je to tak ďaleko od seba, ako keby na opačných koncoch tej škály, že tu je tá spirituálna metafyzika, tu je ten proste chladný racionalistický kalkul a starostlivosť o to 3D. A tu je proste tá starost, tu je nejaký ako úvaha o tom nadprirodzenom, nad a tak ďalej. Čiže toto si chvíľku teraz možno v takom vašom dialogu preberme, že ako, vy ste boli pri tom, však ty si bol, Jano, ako keby jeden z tej partie, ktorý vlastne žlakým a ktorý z Ostanom ste to potiahli ako úplne do iného kontextu, ty si sa tam nepridal. Čiže skúste toto mi vysvetliť, že toto sa mnoho ľudí pýta, aj teoretikov si toto akože si kladie tú otázku, že čo? A skúsme si to vysvetliť, ako tomu vy rozumiete. Že k čomu vtedy došlo, v tom 73. roku na jeseň, že sa vy ako partia troch... My tu trošku zabudáme povedať jednu vec, že vonku... Ja som teraz... Začnem ináč. Teraz som odovzdal
Ústavu pamäti národa 42, ktorá hodnotí prvých 20 rokov teda totalitky a potom ešte založenie VPN a tak ďalej. A tam je nadpis vonku zúr, celého toho sa volá vonku zúr socializmus a my sme sa vnútri v tom domčeku tešili a snívali sme. My musíme si uvedomiť, že to si povedal dobre, že ten, on bol poprvé, od teba bol o koľko starší? O 11 rokov, o 11 rokov, od teba o mňa o 9 rokov starší. Takže on bol pred vojnou, ja som bol 46 po vojne a on bol naozaj z tou ľudí, ktorí ako Mlynarčík, Filko, Jankovič, Dobež a ešte možno niekto, zažili naozaj tú Európu, Európa sa ten 64-5 aj pre nás otvorila, dostali sa von, mali úspech až 67-8 a tak ďalej a naraz ale prišla normalizácia a práve týchto ľudí, neuveriteľné im to, naši priatelia priamo, to neboli ani hore komunisti alebo čo, to boli čestí, ktorí zneužili ten režim a vo svezu a tak ďalej, ktorý? Im to dali. Kto? Tí, ktorí sa zmusili potom zväzu, ktorí boli neúspešní v 60 rokoch. Tak sa ťa pýtam, kto to bol? Menovite budem teraz uspávať. No jasne. Menovite Barzdo. Keby sme boli dali, tak by som musel tu mena spomenať taký, ktoré by si aj žasli. No povedz. Mňa napríklad vyhodil totálne zo zväzu ako Ignác Končák, keby som už mal. Ale Šurban, to bol človek, ktorého som potom 88, nikdy som vo sväze nebol 88, tak tomu nebudem opakovať. Tá známa akcia. Tretotrední výtvorníci, a nielen on, ťaž, Šurník a tak ďalej, že vieš, dobre tie mená, to sú ľudia, ktorí vtedy scénou obracali všetko dirigovali, bez nich si nemohol vlastne skoro dýchať, ale to bol pán života a smrti vtedy najväčší, ako keby oficiál. Tak Kulík napríklad bol taký, ktorý, to mi potom neskôr Válek, náhodou som zažil, lebo s Válkom som mal dve, teraz bude aj film a dostám rečím o Válkovi, a mal som s ním len v podstate dve také veľké stretnutia v živote, jeden keď som ho úplne nenávidel a druhý raz keď som videl, že je to človek, ktorý... To bola jedna vec medzi výtvorníkmi a druhá vec prebehla aj na tom teoretickom fronte, takže v podstate tam ľudia, ktorí vtedy ako bol Kára a bol Strauss a bol Matuščík, tak tí boli vyhodení a prišli miesto nich. Iní, áno, iní, ktorí to je samozrejme, že zase... Poište sa urobilo aj v dejinách, teda kvôli a tak. No a kto sú tí noví? Kto je tá nová partia? Tam bola nový bol. Petranský? To môžem povedať. Petranský až tak nie, ale Bohuš Kulhal, že Bohuš Bachratý. Ale bol napríklad Skrák, Mikloš, Saučin, to už omrá dávno, ale teraz čo sa robí, Podušel, no tak robí sa, ako keby tento, ale Podušel bol človek, ktorý ja zúdaval. A nie, že teraz vydáva kniha, všaký a tak ďalej. Teraz to jednoducho zistí, kto začal keby som začal rozprávať o tých teoretikov minulé, ma viezol niekto, ktorý obdivoval Skraka, ja hovorím tak, viete čo, Skrak, presne viem, jak nás udával priamo mňa aj na ministerstve kultúry. Takže vieme, tak ja budem tu teraz mena, tie mena nie sú tak zaujímavé. To je zaujímavé, to je čo on povedal, že vytvarníci sa zmocnili a odplatili tým, za tie 6, tak urobili za umenie, sociálne umenie, tam napísali všetkých týchto. A dokonca my, čo sme sa potom s tými priateľmi, ja napríklad som bol poskribovaný a vyhodený zo svezu, ani som nebol člen, len kandidát, len preto, že som vlastne s nimi robil. Čiže ešte aj ten tieň ich slávy a že ja som s nimi robil, tak aj za to som si musel odniesť a vyhodil im a tak ďalej. Dobre. Nie, že by som sám nepaskudil, ale musím povedať ako on, že tá teoretická scéna sa vymenila. Vymenila škola, vymenili sa vo sveze, všetky tí ľudia, ktorí mali tú moc a dirigovali. Evidentne, pozor, tam si treba uvedomiť, pardon, treba uvedomiť to, že vymeniť sa na škole tých ľudí, vymeniť na sveze, vymeniť v redakciách výtvarného života a všade, to bolo evidentné. Tí, ktorí vtedy boli a išli s tým, nazývame obrodným procesom, Dubčekom a tak ďalej, blablabla, nebudem to celé rozoberať. Tí, ktorí tam potom prišli, tak evidentne nikto, by som povedal, slušný človek do toho nechcel jesť. Uh-huh.
Lebo to bolo nepríjemné. Bolo to nepríjemné, lebo tá erupcia prišla v 70. rokoch. Dobre, a teraz... A teraz ešte, ale ja chcem povedať priamo k tomuto priestoru znova. Ne, počkaj, teraz ty vyrobíte ako keby tú tehelnú u teba, tie otvorené ateliéry, že to sa tam... To bola reakcia na to, že sa všetky galerie zavreli, respektíve nie, zavreli, zavreli pre nás. To bola reakcia na to. A prečo, prečo Mlynárčík nechcel, aby Filko tam vystavoval v tom vašom zakázanom? Viete čo, to boli... Toto nemiešajme už do toho, pretože to boli osobné vzťahy. Ja som pri tom bol, nebol to len Mlynárčík, tam sa píše, že Mlynárčík. Oni mali, Filko som povedal pred, ja neviem, 10-15 minútami, niekedy s ním žiť, spolužiť, robiť spolupracu, lebo ho niekedy neuvedel, bol to človek, ktorý vedel naozaj napaliť niekedy, že by človek úplne ušiel z mesta činu doslova. A vystavovali potom v svete a viem, že sa stalo niečo medzi nimi. Mlynárčíkom, Dobešom, Želipskou, Jankovičom. Ale prirodzená konkurencia. Áno, prirodzená konkurencia, ale v Milane, v dole v Neapoli, v Ríme, ja neviem kde, a v Paríži a tak ďalej. Takže mali nejaké na seba a jednoducho povedali, jedna vec, otvorný ateliér, čo legenda už teraz, tie mená za všetkými si stojím, ale 5 ľudí, nie Mlynárčík, 5 ľudí mi chcelo odísť. Mlynárčík sa spolupracoval kvôli tomu, že tam bude Filko. Chceli odísť teda Mlynárčík, Želipská, Urbasek, Dobeš a Cigler. A Ciglera ťahali. Cigler bol taký, ako, že by bol išiel, keď by 5 ľudí. A prečo chceli? Lebo akože, či... Pretože by tam mal byť Filko. A Filko povedal, keď som sa s ním rozprával, tak Filko povedal, počúvaj, tak bola, evidentne by bola škola tohoto na atréru. A Filko povedal, tak keby to kvôli mne malo padnúť, lebo bez tých piatich by to bolo veľká škoda, pretože tá stredná a mladšia generácia ako my sme vlastne sa na nich nadväzovali. V tom to bolo. Takže Filko ustúpil a nezúčastnil sa otvorného ateliéru, tým všetko ostalo. No to sú naše tieto, čo medzi nimi všetko bolo, nemôže vedieť. Ja som o tom písal, ja som bol z toho neuveriteľne nešťastný, že toto je medzi nimi. Dobre, dobre. Nešťastný, keď vidíš ľudí, ktorých veríš a ktorí robili spolu, že Mlynárčík, Filko, a oni sa už tedy takmer nenávideli. Vtedy sa nenávideli. No, takže to boli také veci, čo mu som ja nerozumel, lebo ja som začal, som mal 24 rokov, oni mali 34. Dobre, tak 36. Zhrňme to teda. Na toho Stana to teraz zamerajme, že Stano je jednak ako odstavený režimom a jednak ho nenávidia jeho kolegovia, ktorí sú tiež odstavení režimom. Bolo to. No, čiže bolo. Je na ako keby dvojnásobnom okraji. Ale nie vo všetkých, pretože my sme ho normálne brali a dokázal som to potom tým, že bol na tom otvorenom ateliéri celú noc a po otvorenom ateliéri potom sa začali schádzať a urobili sme túto skupinu. Dobre. No tomu to je veľmi dôležité povedať, tam je Filko, Gazík, Kolev, Sikora, potom sa Gazík vymenil za... Gazík odišiel a dotiahli sme Zavarského a Lakyho a tak sme robili piati a ja si myslím, to je veľmi dôležité a to som tu hovoril aj v aute tuto našej pani kunsthistoričke, ktorá tu je, tak som hovoril, že ja si myslím, že keby nebol ten posledný text tam, tam je súčasnosť, budúcnosť, minulosť, súčasnosť, budúcnosť, Už tá súčasnosť je tak neuveriteľná teraz, keď čítaš, a budúcnosť to je až neuveriteľné niečo. A keď to čítaš a predstavíš si ten časopriestor, o ktorom sa to hovorí, tak sa nečuduješ, že Miloš Laky v jednom okamžiku, asi október 73, povedal, ja už mám pokryt tých paralel vedeckých, chcem niečo, dobrá farbu. A to sa nepovedal farbu, ale že niečo iné. No. Tam je základný problém ten, uvedomujem si to, že vtedy sa hovorilo, že závesný obraz padol a zomrel a je mŕtvy. To sa furt hovorilo, to bol taký slogan, že proste, a že tí výtvarníci sú blbci, lebo sa opíjajú terpentínom a malujú furt takéto, akože to je ten horor vákuí debilný, že treba rozmýšľať a tak ďalej. To bolo ten koncept, no. To bol ten koncept, no, dobré. To bol ten koncept a samozrejme, my keď sme spravili ten biely priestor a zrazu sme... Počkať, Jano, ešte otázka jedna, aj ty, Rudo, že
Akú úlohu v tom zohrala tá úlohu? Ako si spomínate na tú výstavu umenie Art in America, to bolo sa vtedy volalo, čo bola v SNG 68. Art in America to bolo 66. No hej, ale ako keby bolo to o tom obraze, tá výstava, čiže... No ale to bola len o to, samozrejme, tam bol Kelly, tam bol Newman, tam bol Andy Warhol, tam bola Helen Frankenhalerová a tak ďalej, Stella tam bola. Stella. Výrazne Stella tam bol. Veľký, no tak všetci tam mali to. Rodko tam bol. Začínalo to Rodkom a končilo to Newmanom a Frankenhalerovou. Čiže bol aj Pollock. Aj Twombly. Aj Twombly tam nebol. Twombly je oný. Twombly tam nebol. Nie, že to je talianský manier. Čiže Američan žijúci. Twombly, ale... Dobre, čiže táto výstava nehrala v tom. Tá výstava bola samozrejme otvorenie do amerického umenia a skorej pop art a toto, color fields. V podstate to boli veci, ktoré boli ako klasická malba. To je klasická malba, samozrejme, to súviselo s tým, čo bolo moderné vtedy. Myslíš, že s čím to súviselo? No. S tým bielým priestorom? Nie, ale to bolo dokonca fakt 66 to bolo také prvé. Prvé také otvorenie. Viem, ja si to pamätám presne. V onom, v Umelke to bolo zo zadnej strany. A v podstate to bola taká výstava. Neboli to tie najkvalitnejšie veci. Nie, že najkvalitnejšie, boli to kvalitní umelci, ale bola to taká, aby som povedal, vrecková výstava, lebo ten Newman má obrovské... Ale potom ešte bola jedna v SNG, potom ešte bola. Však to bola tam v SNG. Tam v SNG, potom bola. Ale to neboli veľké veci, aby sa to dalo transportovať a tak ďalej, takže nebol to až taký, že by nás to ohúrilo. Ale to je to, čo vlastne bol Kassel predtým. Kassel bol asi 2 roky predtým, kde vlastne nastúpil Christo, kde nastúpila celá tá americká moderna a kde sa zmenila tá paradigma toho, že nie Amerika, nie Európa je rozhodujúca, určujúca, ale Amerika začína. No ale to sme ešte vtedy, my len začínali tušiť. Ešte tá Európa furt fungovala. Ale ja si myslím, že pritom... Ale to by som toto nedával. Ja by som to nedával. Vôbec to... To nesúviselo. Nie, nikdy ma to nenapadlo. To vôbec nebola väzba. Tam bola skorej väzba tá, ktorá bola vo výtvarnom umení, to vychádzal taký časopis a tam bolo o Yves Kleinovi, tam bola veľké číslo venované ruskej avantgarde, Malevičovi a tak ďalej. A to bolo to, čo nejak tak ako donieslo nové pohľady. Ten Yves Klein bol dôležitejší. A ktorá výstava od neho tam bola? Tam bola spomeň, tam bol životopis Kleina, aha, že veci ako profil, a tak ďalej. Číslo bolo venované Kleinovi, Lucio Fontana, Manzoni a tak ďalej. Proste celá tá, neviem, jak to nazvať, no v podstate nie je to, čo tí Američania. Uh-huh. Čiže nie je tá reakcia na, popárte reakcia na abstraktný expresionizmus, color field a tak ďalej. Čiže nie je ten problém amerického maliarstva, ale naozaj tá úvaha, akýchsi toho Maleviča, Manzoniho, spojené s konceptom, postkonceptuálne veci, by som povedal. Postkoncept, samozrejme, vtedy bol... Ale je to tak, že to ako keby tí Američania boli sklamaním pre vás, keď ste to videli? Nie, tí Američania boli len potvrdením, by som dal povedať. Potvrdením, že sme to naživo videli a proste nebolo to niečo, čo by bolo prevratné vtedy. Uh-huh. Lebo v podstate to už v podstate bežalo, Fila už robil také obrazy, Jankovič pracoval týmto spôsobom, Urbásek už robil monochromy a tak ďalej. Čiže to nebolo niečo, čo by nejak, to bolo umenie pred konceptom celé. Čiže my sme boli evidentne v koncepte, všetci boli v koncepte a zrazu, keď do toho konceptu vstúpil niekto s takouto kravinou ako malovaný obraz, no, nechcem to nazvať ako malovaný obraz, však vieme, že to nie je malovaný obraz, je to Valček, Fields, plátno, skladané a tak ďalej, čo? Rukou ste sa nemali. Počkajte, rukou sa to nemali. Dobre, prídeme k tomu. To malo veľa týchto iných konotácií, ale že narazu je výtvarný artefakt tu, tak v tom čase, keď všetci hovorí, že závesný obraz zomrel a padol a už je dávno mŕtvy, aj zrazu prísť s malovanou vecou, tak to bolo úplne, to vás rozúrilo, by som povedal, nielen vás, ale nielen teba, ale aj mnohých iných, no. Nie, rozúrilo, to bol
to, ja hovorím o novej situácii, no. Ešte by som povedal. Dobre, prečítajme si od Deža Tota, no. Čo, teraz. Novej, o novej situácii budem musieť rozprávať, lebo veci za termín 60 Dežo, rokov, ale... Dežo, potom ako sa zmenilo niečo v ňom, keď videl teda tú, to prečerpávanie vody, tak pokračujem ďalej, citujem. Moje bytie v 60-tych rokoch formovalo kresťanstvo a záujem o buddhizmus. Dve veci z týchto učení v úvodzovkách o tom, čo tvorí dôvod nášho pobytu v kozme, ovplyvnili môj život. A to natoľko neochvejne, že ani práca na vytváranie umeleckých diel, ani vnútorné, ani vnímanie umenia vytvoreného inými ich nikdy neprevyšili. Z kresťanstva to bola viera, že princípom mojej spolúčasti na kozmickom je láska, z buddhizmu to, že je ním súcit s ostatnými živými bytostiami. Pochopíte, že som sa nemohol stať avantgardistom. Drž. Pracovne som sa so Stanom Filkom prišiel do styku pri príprave prvého otvoreného ateliéru. Aj keď to bolo stretnutie smutno groteskné, Alex Mlynarčík podmienil svoju účasť neúčasťou Stana Filka. A tak sa rozhodnutím Mlynarčíka stalo, že Filko na prvom otvorenom ateliéri chýbal. Paradox bol v tom, že iniciátor a organizátor Rudo Sikora sa vo svojej tvorbe viac a viac približoval tým podobám, ktoré niesla tvorba Stana Filka. Nebol to len motív kozmu, ku ktorému Sikora začína vysielať svoje posolstva, ale aj jazyk a podoba, ktoré jeho výzvy v čase po roku 1970 nesú. Ozaj, to je dosť akože ako jasne naznačené. Čo tu chce Dežo povedať? Čo si o tom akože podpisuješ to? Môžem povedať, keby sme len pozerali tu, tak bol jeden zásadný rozdiel. Toto je, Dežo je úžasný, toto je krásny text, ale... Ale on hovorí, že... Aj sme rozprávali, že Filko... Vy to vidíte trošku tak, Filko... Ja som bol vzdelaný pomerne dobre vo fyzike, astronomii, v kozmológii, vzdelaný. Bol som víťaz matematické olympiády v Stredozemnom kraji, takže mal som, ako výtvarník sa dívali na mňa ako na blázna, na niektorí. A Stano obdivoval to, čo ja som vôbec neobdivoval. On obdivoval, že ideme dopredu, každé objavy, vyletel Sputnik, doletel s Antrom po zemi, on to všetko ale to nezazujem teraz, on to všetko zhrňal ako taký výdobytok tej civilizácie, ktorú on s tým, ako si ty hovoril, s ním súhlasil a tak ďalej. Pre mňa to bol trošku prekvapujúce po tých oltároch a po tých environmentoch, ale to už je jedno. Ja som robil paralely čo je to astronomia? Astronomia to je náuka o pohybe. Ja som robil paralely s kozmológiou. Kozmológia si dáva väčšinu otázku, na čo sme tu, prečo sme prišli a tak ďalej. Ten je základný rozdiel. Keď pozrieš, tak ja som nikdy sa nezaujímal o to, nejaké výdobytky nejakého našej civilizácie, ale rozumiel som, aký zmysel má celé to obrovské niečo, v čom sme, aký zmysel to má pre ľudstvo a človek na čo dobre, to je. Dobre. A to je obrovský rozdiel. Dobre, ale nie, lebo on tu hovorí, že Sikora sa približuje Filkovi v jazyku aj v podobe, ktoré... Ale to s tým nesúhlasil, lebo ani jazyk, ani podoba to nebola. A to musím povedať, kľudne ja to ako, bez toho, že by som tu, to by bolo nefér, keby som to nepovedal, pretože zamiešal som do toho a môžem povedať, že teraz vyšli nejaké publikácie vonku, zamiešal som do toho tvrdú ekológiu. A tá ekológia bola od 70. Ale to nie je o toho, že išlo aj o ďalší. Tu čo sme zabudli hovoriť. My sme zabudli hovoriť, že to bolo v socializme. Zabudli sme hovoriť o tom, že... Povedz, vy ste sa s Filkom stretli v tých témach kozmických, akože v tom čase, v 72. Že ste sa akože bavili o tom, ale rozumeli ste si tam, že je to podpísané všetkým Romanom. Tam, na týchto spoločných. No mimo tých diel, mimo tých diel. Na tých spoločných, to by sme tu museli premetať moju vec, aby sme mohli vidieť, že moje čierne diely sú niekde úplne inde, alebo moje atropické princípy s mojimi rengenami sú úplne niekde inde. Ale teraz sa pýtam ako pamätníka, že keď ste, že dvaja ľudia. Keď ja to hovorím spolu. Tu preto tak úprimne, lebo viem, že to nie je populárne, keď sám sa tu obhajujem, ako keby som ho proti Filkovi. Proti Filkovi nie som, vonkoncom len hovorím, pre budúcnosť aj pre teóriu, že je, a ja viem, že to už je ako absolútny rozdiel. My sme sa stretli tu na týchto, ani toto nie je, ako ty hovoríš, že racionálne, vôbec nie, to sú šošumské jaskyne,
kde sme rozmýšľali o tom, že sme cítili, keď sme vošli do tej tmy, že jak je spojená tá hĺbka tej Zeme, jak je spojená s tou nekonečnosťou toho vesmíru. Preto tam to posolstvo nakoniec je. Sme ľudia žijúci na planete Zem, toto posolstvo posielame vesmíru. Je to posolstvo z dna, to je jaskyne. Ale je to vedecký princíp celé, no. Vedecký princíp, ja by som povedal paralelný pseudovedecký princíp. Vedou to až tak moc nemá. A to práve preto, že trošku som s tou vedou robil, tak viem, že toto sú paralely, ale nie nejaké vedecké princípy. My sa môžeme pozerať vedľa tých, povedzme, Galandovcov, ktorí vtedy, tak vedľa toho tento princíp sa zdal naozaj až vedecký, ale to je, to nie je žiadny nejaký... Nebolo to umenie malované terpentínom, boli to takéto vedecké táraniny v podstate. Keď sa pozrieš do 30. rokov, tak dadaisti, čo vystrajali, tak robili tak niečo. Tak dadaisti robili niečo úplne iné. Ale robili niečo iné, ale tiež nemalovali len štečekom. Ale to súviselo s tým, že v podstate obrovským optimizmom tej industriálnej spoločnosti. Že to je ešte taký chvost tých 60. rokov. Áno, ako keby to tam bolo. Techno-optimizmus. Ten industriálny model tej novej spoločnosti, ktorá neuveriteľne, však ten blahobyt západný, ktorý vznikol, tak ja to nenazývam ho blahobytom, ale vieme, že televízor sa dostal do každej rodiny a tak ďalej. Proste tá obrovská, to čo dneska je samozrejme, že každý má auto a tak ďalej, vtedy to narastalo. Proste rýchlosť, lietadla, tryskové lietadlo, všetko toto proste, ten neuveriteľný technický pokrok, keď si uvedomíme, že od toho 45. do 65. za 20 rokov to išlo milovými krokmi, šíleným spôsobom. No. Takže všetci tomu uverili a verili, že tuto je kúsok a ďalej ideme už za chvíľu na Mars, Venušu a za chvíľu obývame celý vesmír a tak ďalej. No. Tie hranice sa ukázali neskôr. Dobre, a teraz pokračujem tým Dežom a vrátime sa teda k tej téme toho skoku od tej vedy k tomu bielemu priestoru. Stretnutia v dome na Tehelnej ulici číslo 32 pokračujú aj po prvom otvorenom ateliéri. Na nich už Filko nechýba. Sikora, Koller, Filko, Bartoš, Strauss, Gazdík, Laky, Zavarsky vedú nekončiace diskusie o možných podobách súčasného umenia. Výsledkom sú plagáty a skladačky, v ktorých textoch sa deklaruje, že výtvarné umenie má povahu výskumu, ako ju má práca vedca, teda aj s prognozami o možnom budúcom mieste umenia v spoločnosti. Ja som sa stretnutí nezúčastňoval. Nechýbal som ale pri vzniku Sympozion 1, to je album, teda. Názov mu dal Robert Ciprich, výsledkom bol plagát s dielami účastníkov. Ukážeme ho? No ty si ho zrúval, že si. No. Ja ho môžem skúsiť. Ukáž ho, tak môžeš robiť performant teraz. Mm-hmm. No. Na plagáte je prvýkrát prezentovaná skupina autorov Filko Laky Zavarsky s bielým priestorom. Reprodukované fotozáznamy realizácií inštalované a nafotografované v Brnenskom dome umenia. To je teda, vrátim sa teda k tejto, k tomuto obrázku. Ja. Sympozión 74, ešte 28 februára, myslím, áno. Hej, čiže to sú rôzne diela od rôznych autorov a to, o ktorom píše Dežo, je vlastne toto. To aj tu, každý má tam. Aj toto, no. Filko, Laky má tu v strede a Zavarsky dole. A Zavarsky má tam, dole. Všetci traja sú prezentovaní už týmto, ale časťou toho blieho priestoru, každý inou. Dobre, čiže fotky z Brnenského domu umenia o bielom priestore len okrajovo, lebo je to na ďalšiu prednášku. Fotografie na plagáte Sympozion 1 ešte ako tak zapadali do toho, čo sme vtedy vytvárali my ostatní. Objekty, priestorové inštalácie a tak ďalej. Ale manifest, to už bolo niečo. Priznávam, zo mnou to otriaslo. V manifeste v bode 1 sa píše: naša tvorba je v protiklade k umeniu objektu, environmentu, konceptu, hyperrealizmu, minimalartu, lirickej postgeometrickej abstrakcii, opúšťa predmetnú realitu a nesnaží sa získať poznanie o tomto svete. To je citát z manifestu k bielemu priestoru.
Ak by som aj seba vygumoval, čo so Stanom Filkom, ktorý už pred bielým priestorom vytvoril jedinečné svetom umenia oceňované realizácie tých podôb, ktoré prehlásenie manifestu neguje. To je veľmi dôležitá veta a veľmi dobrý postreh. Ešte raz, a to je vlastne k tomu, čo som vám hovoril na úvod, ako keby k tomu k tej negácii, ako takému princípu u Filka. Tu bola tá negácia, ako keby negácia toho života, tej životnej skúsenosti Filkovej z tej dediny, z Hradnej, z Malej Hradnej, odkiaľ si priniesol proste nejaký katolicizmus, alebo taký ten proste katolický kresťanský svetonázor. Tak tu, v tomto prípade bieleho priestoru, ide o negáciu jeho nie životnej skúsenosti bezprostrednej, ale ako toho umenia, ktoré dovtedy robil. A to Dežo ako veľmi dobre vystihuje, že vlastne Filko v tej vete toho bod číslo 1 toho manifestu je v protiklade k umeniu objektu, environmentu, konceptu. A? Čiže objektu, environmentu, konceptu. Tak vlastne on tým poprel všetko to svoje umenie dovtedy. Čiže to, čo sa tí umelci častokrát, akože to poznáme v takých ako hysterickejších prejavoch, že spália veci, vyhodia alebo podobne, tak to Filko urobil deklaratívne tým vlastne manifestom. Po čase a teraz ale hovorím, pokračuje Dežo Tóth. No a čo? Či odmietnutie nie je hodné, aby spolu vytváralo autora? Vári nemáme z kabaly a zo zenbuddhizmu sprostredkovanú cestu k poznaniu, ktorú umožní iba opustenie, obrat, skok? A v čom sa liší kladenie bieleho priestoru do bieleho priestoru od vody načerpanej z rieky váh a vloženej do tej samej rieky? To sú veľmi ako pekné otázky, kde tu Dežo vlastne ako podľa mňa dosť dobre triafa, ale príde mi toto akože kľúčová vec, že o tom sa teraz pobavme, že jednak to preskočenie, ty tak hovorí, že Lucky povedal, že už ho nebavia paralely s vedou, tak Jano, keď si mohol ty k tomu povedať, že či toto stačí ako vysvetlenie tak historické. Tak jedna vec je tam ešte to, že my sme robili ten čas 3, no, tam na ktorom sme tam začali dlho spolupracovať a čas 3 bolo akési akési uvažovanie o tom, že môže existovať kozmický jazyk. Môže existovať kozmický jazyk, pretože vtedy bola vyslaná sonda Pioneer, ktorú robil ten Sagan, kde bola poslaná tá podoba muža, ženy, polohy Zeme a tak ďalej. Podľa Pulsaru najzamýšľané. A tak ďalej. No a my sme na druhej strane zase si povedali, no ale tomu nikto nemôže rozumieť. Čiže sme začali uvažovať s matematikmi, napojili sme sa na matematikov. Špičkový, vtedy z Akadémie vied. No, toto je, tu o tom sa bavíme, hej. Áno, toto je ten Sagan. A v podstate my sme začali vytvárať, to je v knižke Straussovej Variant Modern. Je ten americký. To je ten americký, áno, samozrejme. Dobre, čiže ešte raz, že Sagan, to je ten Sagan, to je človek, ktorý, to je americký vedec, ktorý narýchlo, keď zistili, že sa ide poslať ten Voyager, ktorý mimochodom už dnes je mimo slnečnej sústavy. Voyager. No. Proste prvá sonda, ktorá mala ako odísť, a už je dnes fyzicky teda za Jupiterom, proste tam, tak oni narýchlo vlastne urobili, že pošlime tým mimozemským civilizáciám nejaký odkaz a to posolstvo. A toto nakreslili, čo slovenských bratislavských konceptualistov vydesilo do tej miery, že prišli s vlastným projektom, lebo čo ich vydesilo? No tá figurálnosť, ako keby tá fakt ako, že... My sme robili tiež tie figúry, ale ináč, dvojkovou sústavou, lebo sme si povedali, dvojkovou sústavu musíš spomínuť, tam bola za... Ja viem, no a začali sme proste vytvárať univerzálny jazyk, ktorý sa ale nepodarilo urobiť, toto je to. To je začiatok. Výsledok bol taký, že sme sa s tým trápili, s tými vecami a tak ďalej. Postupne aj my sme boli blbí z toho a nakoniec malo to celé byť ako na platniach, samozrejme, malo to byť koncept, no, s tým, že sa to pošle von. A nakoniec sme my zistili, že potom sme sa rozišli, no. Sme sa rozišli a to je aj ten Milošov výkrik, že v podstate čo s tým robiť, je to blbosť, že je to hraničná poloha konceptu v podstate. Ale zase mala úžasné tento, pretože my sme mali
vytlačiť, malo byť 10. My sme pri 6. stroško dali, pretože to bolo nekonečne ťažké dávať o násobilko, o spočítavanie, o nejakej našej civilizácie také prvé znaky a nejaké znamenia. To ešte išlo, ale keď sme chceli ísť ďalej a nechať o celej našej civilizácii, nejakej inej civilizácii dať správu, tak to už potrebovalo zabezpečenie, vtedy dotierali estebáci, ak si pamätáš, lebo ten druhý sympozión sme museli zakopať, to len tak hovorím a tak no, ďalej. Toto si prečítal, to nepoznáš. To je, počuj, lebo vy ste v tom neboli sami a vy ste vtedy aj vedcov nejakých oslovili. No, ja som napísal dnes už váženému profesorovi, bývalému ministrovi školstva, pánovi Bišutovi. A ešte bol iný, som dávol to meno, my som to písal, ten bol ten Matan Brík slávny. On si na to spomenul tak, že s manželkou sme boli na dvoch či troch stretnutiach v súkromnom byte niekde pri Budkovej ceste, to je na hrebienku u Filka. Hovorilo sa tam o posolstve, ktoré by malo byť vyrité na malej tabuľke z trvanlivého kovu. My s manželkou ako fyzici sme navrhovali dať tam informáciu o spektrálnych čiarach najjednoduchšieho atómu, teda atómu vodíka. Pomery dĺžok spektrálnych čiar alebo energetických hladín by sa ľahko znázornili úsečkami, ktorých dĺžky by mali rovnaké pomery ako dĺžky spektrálnych čiar. Spomínam si, že sme dlho dúmali o tom, ako na tabuľku zašifrovať absolútne hodnoty dĺžok, ale k ničomu definitívnemu sme nedošli. S pozdravom, Jan Pišu. Čiže toto je ako keby, že aké to bolo ťažké. A ešte je to taká zaujímavá okolnosť, musím to ukázať, teda tu sú vlastne tie, existujú vlastne len dve. Toto je vlastne ten prvý, ono sa to malo odvíjať vesmírne posolstvo v 9 kategóriách, čas, priestor, správa o ľudstve, človek, číslo a tak ďalej, no, a človeku, píše o tom Strauss, človek mal byť vyvrcholený, a čo je také, tak Strauss nepísal o tom veľmi dobre, to musím zase odbočím. Ja teraz môžem povedať, že o čo nám sú zhrnie, môžeš hovoriť, tam mali sme urobiť 10 tabúl, kde posledná správa mala byť naozaj do tom človeku, 10 tabúl, chceli sme do nejakých špeciálnych týchto to vyriť, tabule sme mali dať hlboko do nejakého veľkého svetového výskumného ústavu, tam sa mal dať do bydice do hlboko, ale kopie ich sme mali rozoslať do všetkých možných galerií, ktoré sme aj posielali tieto, lebo tam sme posielali napríklad od Islandu až do Nový Zéland a tak ďalej. Si pamätám, keď sme to s Julom Kollerom ešte lepili, tak sme posielali všetkým možným galeriám sveta a takto sme chceli dať kopie tých dosiek, ktoré mali byť práve že zakotvené tých. Nejaké veľmi zvláštny kov, ktorý by nepodliehal skaze, a tam tie správy mali byť, ale kopie sme mali posielať ako nemôžeme posielať mimozem, lebo tá správa bola mimozemským civilizáciám, ale mimozemskú civilizáciu sme nemali adresu, tak sme to chceli dať samozrejme do nejakého, to mal byť nejaký veľký ústav medzinárodný, kde to malo byť dole, a kopie teda sme mali rozsielať, no ale sme to nedokončili, pretože základné bolo poprvé, že sme sa rozcházali, ale po druhé, ten bol neuveriteľne ťažko už. Ja si pamätám, že už tá štvrtá doska bola štvrtá doska bola priestorová. To už bolo priestor. Neviem si predstaviť, bez peňazí finančného zabezpečenia kolektívu by sme tých 10 neurobili. To už bolo neuveriteľne ťažký problém. No ja sa snažím teraz... Vtedy vznikol aj bielý priestor. A ja sa tu snažím ako nájsť... Ako vidíte, toto je z roku 93 z profilu, to je Matuštíková, Radoslav Matuštík a Tomáš Strauss boli dvaja vlastne dojení z výtvarnej kritiky na Slovensku v 60., 70., 80., 90. rokoch. Neznášali sa podľa mňa dosť. A Strauss vydal vtedy v knihu na začiatku 90. rokov slovenský variant moderný a vyšlo. Matuštík si s tým dal akože dosť veľa práce, keďže vidíte vlastne v tomto foldri raz, dva, tri, štyri, päť. Na 5 pokračovaní mala tá kritika toho, tej práce a jedna časť tej kritiky sa týka aj tohto vášho projektu o tom kozmickom jazyku. To som nečítal. No a... Si to čítal? Ja mám. Ja ne. Ale neviem to nájsť. Tak, no, tak musíte uveriť, že princíp je takýto, že
Matúš Tík usvedčuje Strausa, že píše úplne sprostosti v tej knihe, v tom slovenskom variante moderny, v tom duchu, že sprostosti, že vlastne úplne dezinterpretuje, že o čo tam pôvodne išlo. Ja to vrátim naspäť, kde to bolo, to je ono. Že o čo tam vlastne išlo. Strauss tak veľmi všeobecne, vágne vlastne píše niečo o tých symboloch a Matúšik si vlastne na tom zgustne v tej kritike, kde vlastne ho usvedčuje, že vôbec nevie, o čom píše a sám podáva nejakú interpretáciu toho, čo to je. Teda ten obrázok, ktorý tu je. A tiež, ale tam vidno, že vlastne Matúšik má viac krv v očiach voči Straussovi a možno tiež nemá pred tými očami to dielo, lebo tiež píše blbosti. Vlastne to, čo píše, nie je to, čo to dielo vlastne je. A ja si mi, teda, ja keď som to šifroval, rozšifrovával, tak som prišiel na takú jednoduchú vec, že to sú vlastne Peánove axiómy aritmetiky. Prepísané do takého, akože Peánove axiómy aritmetiky, to je také, že keď nula je význačný prvok, ak pridám jednotku k nejakému číslu, tak je to o jedno väčšie. To sme chceli ukázať na civilizácii. 1 plus 0 je logika, to sú zákony asociatívnosti, komutatívnosti a takéto akože základné, proste tieto veci on definuje v tých axiómach. A to je vlastne tento obrázok, že axiómy prepísané do symbolického jazyka, ako keby inak kodované tými čiarkami a tými obrazcami. A ani Strauss, ani Matúštík vlastne toto neodhalia. Strauss píše ako keby, že somariny, Matúštík trošku menšie, ale tiež somariny. A vo výsledku vlastne je tá historická pravda úplne inde, o ktorú by som sa najviac opral možno od toho Pišúta, ktorého som vám tam premietal. Dobre, čiže to sú 70. to je 73. rok, čiže Sagan a tieto snahy. A poďme teraz späť k jadru tej debaty, že ako ten biely priestor teda vznikol. Nechajme bokom teda Lakyho zvolanie, že už ho nebavia paralely s vedou. A Jano, povedz to ty. Čo vám tam povedať, tak je fakt je ten, že tá slepá ulička tu bola, to je evidentné. Na druhej Stano stále mal, to je to, čo o tom Stanovi toto priebežne beží, že vlastne on hovorí, že tak budeme robiť ten koncept do nekonečna a tie kozmické one, tak už to bude proste otrava. Že proste treba, že čo príde nové, no. A samozrejme, my sme v tej úvahe s Milošom, on proste s nami komunikoval a náš si zobral, že chlapci, vymyslíme niečo nové. No. Mm-hmm. No proste, lebo on bol provokatér, evidentne, že preto ho aj tak mali radi všetci, no. Že on provokoval dosť tvrdo a jasne. Takže my sme v podstate vtedy si uvedomili, že tá najväčšia provokácia je to také idiotské, keď to teraz poviem, je maloba. Mm-hmm. Evidentne, na tú dobu proste ten pohľad, lebo to najviacej rozčulilo aj kolegov, že zrazu je to prezentované malbou, ale my sme si uvedomili druhý rozmer toho, že keď to by bolo, keby sme len malovali, tak to je napad. Že treba k tomu ten manifest. Mm-hmm. Čiže treba ten manifest, samozrejme o manifestoch sa vtedy vedelo, však manifesty vyšla kniha Maria de Micheliho manifesty avantgardy 20. storočia, takže sme poznali surrealistický manifest, dadaistický, futuristicky, to sa vedelo proste, že sa píšu manifesty. A najvyššie sme si uvedomili, že manifest na Slovensku okrem Galandovcov nikto nevydal. No. Tak sme si povedali, tak keď už naštva túto našu, nehovorím to tak, ako proste Stanoc pochopil, že áno, táto cesta je možná, že proste treba tej, samozrejme tam ešte fungoval ten Malevič. Ten Malevič fungoval cez toho Pátrtu, cez toho Lamača a k tomu Malevičovi samozrejme mal blízko Strauss, ale Strauss ho videl v inej podobe. Čiže keď sme my debatovali so Straussom o tom potom, neskôr, tak ten nás považoval za úplne blázno, no, v podstate, pretože on tvrdí, že ten Malevič je niečo úplne iné, ale my sme netvrdili, že sme robili Maleviča. My sme zrazu prišli k tomu bielemu transcendentálnemu priestoru, čiže metapriestoru. Tu vidíme, ten základný problém. Tu vidíme Kohlerovú
Nie, nie, to je Miloš Laky. Miloš Laky, jeho vlast, to je jeho rukopis z jeho pozostalosti. Ten manifest, to sú vlastne, takto nejako začal vznikať. No, ten... Nie, to je posledné. Toto je posledné, no prvý nemám, prvý nemám. No, ten prvý vznikal spoločne, no. Toto je posledné, keď to je už pred smrťou Miloša, no. V podstate, a potom dopísané, sme ho dopísali so Stanom, ten manifest. No, ten je, manifest už to je ten senzitívny. Ten prvý bola senzibilita, čiže akási inžinierská konštrukcia, to sú veci, ktoré boli na plátne skladané, mali to rytmus a tak ďalej. A vlastne boli v opozícii voči tej inžinierskej a takej futuristickej realite, ktorá vtedy fungovala. No, to no, bolo tak, základné. Tak tu je, tu je no. Ten vlastne, tu sú tie jeho texty, ktoré sú ako keby podkladové k texty vzniku toho manifestu. Môžete si to prečítať. Vytvorené originály našej fikcie Bielý priestor v bielom priestore sú pochopiteľne iba pomocou čistej senzibility. Textová časť je pokusom o špekulatívne objasnenie tohto systému. Tvorí spolu s vytvorenými originálmi celok, ale časti tohto celku sa navzájom nekryjú. Čiže to sú vlastne Milošové Lakyho poznámky k tomu, ako to vznikalo. Dobre, čiže ako keby ukázali sme si trošku manifest. A teraz hovoril si, že maľba je ako keby tá provokácia. Malevič je tam niekde v pozadí, lebo vyšla tá kniha od Čepana. No, od Čepana tá kniha vyšla dávno predtým. V 69. No. Vyšla dávno predtým. Samozrejme, v 69. alebo 8. vyšiel aj to výtvarné umenie dvojčíslo venované Malevičovi. Takže tam tá väzba na toho Maleviča bola. Ale existoval samozrejme aj ten Yves Klein. A to Yves Kleina Miloš obdivoval. V podstate ten Yves Klein je svojím spôsobom tiež metafyzická záležitosť. Toto sú, no. Tu bola reč o tých To sú antropometrické merania. Antropometrické merania, tak tu vám len ukážem zo pár fotiek z toho. No to bolo ešte predstavenie s vami. To bolo sami, to sme robili spolu s Milošom. To sú vlastne tie obrázky, teda toto, čo robili teda Laky so Zavarským, predtým, než sa s Filkom dali dokopy. Ej, tak to sú tie práce. Dobre. No. To je všetko? Ja neviem, no tak samozrejme, že tam je tento základ, jo. Tento základ je tam a je to v podstate dovedenie čohosi, čo je nehmotné. Akú rolu v tom, kedy ste sa dozvedeli, že Miloš je akože chorý, vážne? Ja som bol vtedy na vojne, keď som sa to dozvedel. Laky zomrel v 75. No, v auguste, ja septembri. Ja som veľmi rýchlo, septembri. To bola rakovina lymfatických uzlín. Pol roka. Aha, čiže... On bol zdravý, ale zrazu proste... Ale to, bol to následok toho úrazu, čo mal. To sa nikto... To hovoril, áno, následok toho úrazu. Mal následok, pretože on mal ťažkú autoaváriu, kde prišiel o jedno oko a bol... A dole puto mal ešte nejaké pomaženie, začala tam... Aká zemina táto... Čiže vie, ak sa to proste to... Človek nikdy nevie, ako tieto... No... Veci. Došlo to do toho, teda toto je Lakyho hrob. Ako vidíte teda biely priestor, to čo vidíte tu, tak vlastne má ako na náhrobku. Čiže... No, keby ste videli aj Malevičov hrob, ten je podobný. Zase tam je ten štvorec. To kto robil? No. Kto robil ten... Malevičov hrob neexistuje. Ale je fotografia. Ne fotka, ale ten Malevičov neexistuje. Lebo tam je... Ja neviem, kto to robil, to by som... Sídlisko, ale Malevičov hrob neexistuje. Je hrob rodiny Malevičovej, ale on tam nie je. Dobre, čiže tu je jeho hrob, to som vám chcel ukázať. Ale a tak existuje, ako hovorí, že bol to štvorec. Áno. A existuje ešte... Ešte teda tá séria tých fotiek z... No, tam je podstatná tá vec, že v podstate, keď sme to my akoby ideové spolu v trojici vytvorili tento, no dá sa povedať, že koncept. No. No, pretože koncept to musel byť.
Pretože tam je to, že malované valčekom, čiže nie je to osobné. Čiže proste my sme dodržiavali isté, by som povedal, postuláty, ktoré boli aj v tom koncepte. Pretože v tom koncepte bolo to, že nie emotívna malba, nie opíjanie sa terpentínom, nie proste romantizmus, proste všetky tie veci, ktoré abstraktný expresionizmus mal a tak ďalej, to všetko sme proste v tom racionálnom vymazali, alebo lepšie povedané to racionálne nás ovlivnilo. Čiže preto sme my vytvorili biely priestor na bielom priestore, ale anonymný, traja sme to robili. Samozrejme, zase tam bol ten podpis. Ten podpis a to spojenie toho, tých dvoch vrstiev, ale plus k tomu bol ten manifest. A vlastne celý ten manifest vytváral priestor, toto je byt Miloša Vakyho, kde... Celý biely nábytok, to sú boli biele madrace, biele molitany, obalené do bieleho. Tuto je stolík taký špeciálny, ktorý dneska vyzerá ako z IKEA, ale vtedy sa to muselo dať vyrobiť, pretože nič také nebolo. A no, podlaha bola šedá, no tak nebola čisto biela, ale celý ten byt bol dočistený do bieleho v podstate. Čiže vznikla akási čistá, biela, priestorová varianta, ktorú sme potom, preto sme to vystavovali i nakoniec tom, to bola zhoda okolností, že tam ten Váloh nám dal ten priestor, lebo tam skončila jedna výstava a bola potom pauza v Dome umenia, ale ten Dom umenia je znútra biely. A postavilo Bohuslav Fuchs, rekonštruoval, ináč tu predtým bol iný barák, rekonštruoval ho, no, toto vidno. Rekonštruoval to Bohuslav Fuchs a Bohuslava Fuchsa nazývali ako pápež bieleho konštruktivizmu v Brne. To bol brnenský architekt. No, takže čiže, to prepojenie s tým bielým je tu evidentné. No. Čiže to vidíme akože náhrobný kameň, vlastne byt, čiže úplne radikálny posun toho umeleckého, tej umeleckej myšlienky teda do života priamo, do toho každodenného teda okolia, hej, bytu. A toto vlastne takú otázku predostiera, že do akej miery bol Vaky akože nositeľ tej myšlienky, alebo nositeľ, alebo teda, jak to nazvať, no, hej, keď akože si ten byt... Tak spôsobom. Samozrejme, že nositeľ tej myšlienky, takto tam sa nedá absolútne vyjadriť to, že kto by bol ten, že by to bol Vaky, alebo ja by som bol iniciátor, alebo Stano Filko. Vzniklo to v diskusii, evidentne. A tými, akými si tými motormi posunú, ideovými, by som povedal, sme boli my dvaja. Pretože Stano bol furt zaťažený tej akejsi industriálnej proste tej... Akože produkcia. No nie, tej proste inžinierskej... Obdivnosti k tomu technickému pokroku, no. A my sme boli prví skeptici, ktorí sme povedali, že ten technický pokrok je už k ničomu, aj tak z toho nič nebude. V podstate sme dospeli k tomuto názoru. Samozrejme si uvedomte, že to je obdobie toho socializmu prašteného, tej normalizácie a proste začínajú sa zisťovať rímsky klub, vtedy začína... To 68. rímsky klub. No áno, že proste začínajú už byť hranice rastu. Takže si začíname my uvedomovať, že vlastne to asi nie je tá správna cesta. Takže, ale fakt je to podstatné, že síce ideové je tam nejaký ten input z nás, ale na druhej strane je tam obrovský vklad Stanov, ktorý povedal, áno, keď toto chceme robiť, tak treba to veľkoryse. Urobiť veľa toho, urobiť výstavu, vyprodukovať, toho treba spraviť veľa. Nie jeden kus, toho treba spraviť desiatky, však v podstate to boli skoro stovky toho. No, je to paradox s tým životom, že sa to všetko postrácalo, zmizlo to. Vydať katalóg, rozposielať to, urobiť proste tomu tú
To dneska sa tomu hovorí PR, že? Uh-huh. Urobiť tomu ten PR, pretože on má tie skúsenosti z toho, jak to fungovalo v Nemecku s Weichartom, jak to robil nový realizmus vo Francii a tak ďalej. Čiže on prišiel s touto profesionálnou záležitosťou. Samozrejme. Skúsim ten... Uprostred tvrdej totality. Áno, uprostred tvrdej totality, ale zase treba si uvedomiť, že aj ten Stanoj, aký bol, ja by som povedal, nechcem povedať, že vychytralec alebo vykuk, že my sme makali, on nás bičom naháňal do tej roboty. No on proste nebol nejak, by som povedal, však ľudia vie o ňom, nie? Ale čo chceš povedať? No, že... Bol manažer, ja som pokonal za to, no. Bol manažer, ale keby nebol manažer, tak to nie je toto všetko na tom svete. Áno, to je pravda. S tom ideou sa on stotožnil, ale teraz, tak ako povedal, profesionálne to dostal do sveta. No, ale my sme to vyrábali, s Milošom sme valcovali, kupovali, financovali to. Áno, ako mladší sme museli poslúchať, no, v podstate. Dobre, Stano nepriložil, jak by som to povedal, nepriložil ruku k dielu, no. Nebolo to rukou nedielnou, no. My sme dvaja makali a Stano manažoval, no. Ale to on vedel, v tom bol, to celoživotne vedel geniálne. No, tu ja, si všimli, ja si spomeniem, toto nepoznáš, to je to z toho Trebišova, to je z Trebišova vlastne... Ale to poznám, že som to videl, tie fotky. No, toto sú z Trebišova vlastne, opäť ten motív bieleho priestoru, ako... Z jednej strany sú tie nejaké iné a z druhej strany sú toto sú nejaké planetárne a z tej jednej strany toto. Áno, aj, tak toto je vlastne ako... Ale neviem, či to nie je ešte v čase 74-70. Čiže Filko pracuje s tým motivom ako keby aj vo svojich zákazkových teda realizáciách. Toto je ešte to dodnes stojí? Pozri, čak... Pozri sa, to je fotka aktuálna, pre tú tá lavička, hej, tu vidíš, ako veľmi pekne daná lavička pre pacientov. zavadzia Filkové dielo. Dobre, čiže sme teda tu v tom, že on robí rôzne variácie, Filko. Máte nejakú otázku k tomu? Zaujíma vás to vôbec, alebo... Chápete, o čo ide? Ja si myslím, že kopec aj kunsthistorikov našich by nevedeli, že hovoríme, takže... Vôbec... Nie, aby ste si robili, že bielý priestor je... Čiže je to ťažké... V bielom priestore... Dobre, necháme Deža povedať, však Dežo napísal, tak neviem, to ja ešte povedať. Ja poviem za seba, že bielý priestor v bielom priestore je zlomové dielo slovenskej, československej neoavangardy, bodka. Hej, čiže to je vec, ktorá je dnes už, akože už dávno, aj v tých svetových dejinách umenia, proste je to veľakrát vystavované, teraz má to výstavu v Prištine, bude to vystavené asi 4-krát na jeseň, čiže to je naozaj drahé, to je, už to stojí veľa peňazí, naozaj to ako keby... No na to, že som na to nezbohatol ako... To je druhá vec, ale bavíme sa ako keby o galandovej matke, no. Hej, ako keby no. Len trošku, ale zhruba svojim významom o tomto diele, a teda Dežo píše. Bielý priestor so svojím manifestom sa v slovenskom prostredí z časti bagatelizoval, jeho význam sa marginalizoval, že sú to odozvy Malevičových teórií. Texty teoretikov na túto tému ale v 70. rokoch nevznikali. Je zvláštne, že mlčanie nebolo z nepoznania, veď minimálne dvaja teoretici mohli čítať Malevičové texty v originále, Tomáš Strauss a Oskar Čepan. Asi tomu bolo tak, že naozaj to s Malevičom malo menej, než sme pripúšťali. Alebo inak povedané, hlásilo sa k niečomu súčasnému. Mám za to, že podobu slovenského umenia mojej generácie poznamenal bielý priestor ako nič iného. Poznamenal ju nielen Malevičovským odkazom, aj také realizácie vznikali, ale niečím, čo nájdeme v tvorbe viacerých autorov. Je to problém vkladania niečoho do niečoho.
V širokom registri jazyka, kresby do kresby, maľby do maľby, objekt do objektu, fotografie do fotografie. Stačí prelistovať katalógy a monografie a tam to objavíte. Ako by nás naša životná situácia k slobode sa hlásiaci život diaspory, vložený do života normalizačnej spoločnosti, legalizoval problém metabytia, niečoho v niečom. Čiže tu Dežo naznačuje ako keby, že mimo malé, že nie je zaujímavé sa baviť, že to naozaj niečo podstatné sa vystihlo ako keby tým, hej. Koler, v kolerovej pozostalosti sa nachádza 9 strán, môžem vlastne to vlastne tiež premietnúť, keďže to niekde mám, 9 strán, ktoré on napísal A4 ako kritiku bieleho priestoru, hej, vlastne Julius Koller asi nič podobné sa vlastne tam ako keby nenachádza v jeho pozostalosti, že by sa s nejakým dielom on takto potreboval nejak akože siahodlho vyrovnávať. Čiže už to hovorí o tom, že aký význam, akože ako to pohlo vtedy vlastne tými ľuďmi, že sa potrebovali voči tomu všeliak vymedzovať. Ja vám to premietnem. Julius Koller kontra bielý priestor. Čiže a tu si môžeme prečítať. Vyhlásenie sebavedome o programe slepej uličky, ktorá sa končí buď v bezradnosti, strnulosti, zastavení alebo v poprení programu, obchádzku alebo ústupom. To je začiatok, hej. Čiže on ako hneď od začiatku hovorí, že to je akože... Ja nájdem nejaký ešte tiež výstižný citát. Tak, kde by to bolo? Toto nepoznám, ale som len počul prvý raz. Jeho základná otázka je, že ako možno pomaľovať priestorom iný priestor, hej, to on sa takto pýta, že to vlastne, a takto to kritizuje, že to vlastne je celé ako keby vymyslené. On ide ku každému bodu, vlastne toho. Hej, ku každému bodu toho manifestu vlastne, a ten demoluje ako keby svojimi argumentami, ako fakt je zlý v tom manuskripte. Existuje taký podobný materiál na A4, ktorú napísal aj Havrila, hej, kde ku každému bodu tiež má svoje výhrady, že v podstate zase tam on to z takého nejakého ironizuje to ako nejaká divná postava, ktorá prichádza a teraz posudzuje každý ten jeden bod ako nezmysel. Hej, on tu hovorí, že narábať s novými diletantskými pojmami, napätie vzniká akurát, alebo skôr nesúladom medzi slovami a skutočnosťou a praxou autorov. Hej, čiže vnútorná dynamika nekonečná nepriestoru, pýta sa, hej, a tak ďalej, proste vrší tam tie argumenty, každý bod má proste... Chcem tým povedať, že Koller sa tomu venuje, ako hovorí Dežo Tóth, veľmi rozporuplné reakcie to malo aj ako keby z tej teoretickej obce, Strauss to obchádza, kedy sa to zlomilo vlastne, Jano? No, tak zlomilo sa to kedy, no tak v prvom rade to, že sa to dostalo na Parížske bienále mladých, to bol taký osud toho, že v podstate však ten systém do Parížskeho bienále bol korešpondenčný, čiže tam bol istý počet korešpondentov. Za Československo tam bol Chalupecký, Mlynarčík a neviem kto všetko ešte teraz. Minimálne dvaja korešpondenti museli poslať tie materiály, to dozie do Paríža. Uh-huh. No, do Paríža bolo poslané isté množstvo tých vecí, ja neviem, zhruba okolo 800, a z tohoto to komité Parížskeho bienálu vybralo okolo 100 vystavujúcich. No. Takže sme prešli takýmto výrazným rešeršom. Samozrejme, Stano sa vzdal, pretože Stano bol vekové už nevhodný na Parížske bienále, takže sme to vystavovali veľmi dvaja. A tým, že sme vystavovali v Paríži, tak aj Strauss zmenil názor. Uh-huh. Pretože Strauss najprv si myslel, áno, že vystavujete v Paríži, to je dobré, že vám dovolili tam vystavovať, a on si myslel, že vystavujeme tie antropometrické merania, alebo ešte niektoré staršie veci. On si myslel, že tam vystavujeme koncept. A zrazu, preto aj Valoch, keď ten článok Valochov, ktorý bol v tom katalógu, tak on to viacej prirovnával k minimalizmu, k Manzonimu, ale už u Manzoniho je istá metafyzika, nekonečno a tak ďalej. Fontánovi a toto všetko. A ako v tom Paríži, ty si tam bol?
Ja som v Paríži bol. A čo, zabralo to? Akože chodili ľudia, sa pýtali, že no, čo to no, je? No to je zase to, keď človek zažije parížske bienále, tak vidí, že proste ten trh s umením je absolútne dravý vtedy. Ja som to vlastne prvýkrát zbadal na vlastné oči a tam vystavovala vtedy Abramovič napríklad, Jennifer Barlett, vystavovala na tom bienále, vystavovala Urlika Rosenbach, vystavovala tam Boutanský tam vystavoval, proste skutočne polovica z tých 80-tých sú dneska významní výtvarníci svetového mena. Ale ja som videl proste napríklad Jennifer Barnett stála pri tom svojom diele a každého drapsla a začala do neho hustiť proste tie kosikora. No, proste, ja som nestal nikdy prvým dielom. Ale nie, no každého proste to ten sa niekedy bránim, lebo... Dobre, ale otázka znie, že teda, či to zabralo, či to zaujalo? Zaujalo to, pretože vyšli asi dva články vo francúzskej tlači, v takom onom časopise Fležár to uverejnili to iný časopis, to plus minus nula, to bol taký francúzsky časopis, vyšlo to v takom populárnom časopise francúzskom a poľský projekt to publikoval. Malo to ešte taký kuriózny tento, že tam bol vtedy významná galéria Eric Faber, to bola špičková, vtedy to bol milionár, ktorý vlastnil ako takú modernú galériu moderné umenia. Ten prišiel za mňou a mal záujem, aby sme v marci, to bolo bienále, bolo v septembri, ten mal záujem, aby sme v marci vystavovali v Paríži v tej galérii Eric Faber veci. A? No tak to nebolo možné z Československa vycestovať, získať doklady a tak ďalej. Takže ja keď som s Faberom síce hovoril, mi to prekladala jedna moja kamarátka, tak ani mu nenapadlo mu povedať, že neprídeme. No tak som povedal, áno, v marci prídeme do Paríža, doneseme a tak ďalej. Tým celá záležitosť skončila, nikdy sa tam nevystavilo. No. No, kuriózne to bolo v tom, že tam bol napríklad, boli tam Moucha, Škoda, čo sú dneska celkom známi českí výtvarníci, bol tam Hilmera. No, ti žili v Paríži. Ti žili v Paríži, presne, áno, Timer tam no, bol. No, to sú dneska celkom slávne mená. A ty, keď sa stretli so mnou a hovorili, ja som hovoril, že Eric Faber má to záujem vystaviť, tak ti vyvalili oči a povedali, že to je nejak možné, to, že my sme tu už 5 rokov a sme sa tam nedostali a tak ďalej. Ja som v tom momente pochopil, že keby človek emigroval, tak sa zaradí ešte za nich v tom čase čakania na vystavovanie. Lebo ten Eric Faber mal záujem o výstavu ľudí z Československa. Jasne. V podstate hovorí, áno, tu v Československu sa robí niečo, na východe, on ten Faber, samozrejme, uvedomte si to, že to bolo pred Stidelajkom, pred tou výstavou Malevičovou, že ako si v lufte čosi také bolo. Takže on zaňuchal, že to bude zaujímavé. Preto to chcel vystaviť, ale nie ako záležitosť, ktorú niekto robí v Paríži, ale záležitosť, ktorú niekto robí v tom východe a donáša to tam. Jano, všimni si, čo tu teraz akože púšťam tejto sekvencii na konci filmu, že toto je inak pekná scéna. Všetko biele, Bilko 95. rok, Snežienková, a teda ako všetko je biele. No to, tak možno, alebo čo, dáme si prestávku, potom sa budeme pokračovať. Akože poďme sa najesť. A ak máte otázku ešte k týmto pasážam, tak dajte otázku teraz a potom si dáme otázku. Nikto nemá otázku. Dobre, tak sa poďme nájsť. Neviem, či si to všimli, ale toto mi príde celkom akože pekná ilustrácia toho, že kam sa potrebujeme preniesť. Keď oni vlastne v rámci umenia toho projektu tohto sa pýtajú otázky, že aká je vaša predstava o vesmíre, o jeho vzniku a vývoji? Aký je podľa vás zmysel a poslanie človeka vo vesmíre? Aký význam pre nás má výskum vesmíru a tak ďalej? Čiže to je doba, keď si ľudia ešte kladli takéto otázky. Myslím, že dnes už je tých ľudí teda
že oveľa menej a oveľa v tom duchu, že to boli umelci, čiže komunita ľudí, ktorí mali veľmi ďaleko od NASA a tak ďalej. Čiže to, že tie otázky by sformulovali s plnou vážnosťou, ich adresovali ľudstvu, hovorí niečo o význame toho, čo tu aj Jan Zavarský viackrát ako spomenul, význame toho techno-optimizmu a tej fascinácie technológiami a výskumom vesmíru v 60. rokoch, že ľudstvo vlastne vtedy skutočne kolektívny celoplanetárny zážitok pri počúvaní sondy Sputnik, pri pozorovaní koniec koncov to pristane na mesiaci, to išlo live v americkej televízii, čiže... Aj našej. Čiže celosvetovo... Na zrano, 22. Konečne Michal Armstrong, 0-2, 22. 22. augusta. No júla, ale normálne bolo 22. prečo v Amerike. Čiže to, čo nazýva Tony Judd Common Ground, ako spoločná pôda, že naozaj sa dá povedať, že tieto vesmírne projekty tvorili spoločnú pôdu, ako keby tej mentality v celoplanetárnom neráme. To pristane na mesiaci videla miliarda ľudí. No. To je, že neuveriteľné, že v podstate dneska, keď pristane Challenger alebo čokoľvek, nikoho nezaujíma. Ja som zažil... To je to, že proste už sa fascinácia zmysla. Pred dvoma týždňami boli také dve veci, ktoré sa udiali v tomto a ja som to svojim deťom púšťal a hovoril som im, že pozerajte to, lebo to je Gagarin vašej generácie, to je to, keď vlastne ten SpaceX pristal na ten mori. Ale opäť, to je už vec, ktorá proste pustí to Markíza a je to ako keby v nejakom feede toho, že všetko možné sa deje, ale určite to nie je, určite si dnešné deti nebudú pamätať na to, ako sa SpaceX podarilo v nejakom dni pristať akože na tej loďke, na tej teda lodi. Čiže späť do tej doby, keď to ešte fakt ako mnoho ľudí bralo vážne. To obrovské objavy, áno, to nevyslím. Takže to je jedna poznámka k tomu úvodu. A teraz ešte, keď som hovoril o tom Strausovi a Matušíkovi, tak sa mi podarilo nájsť tú pasáž. Tak si všimnite, tuto začína. Nepríjemne zaraža zanovité tvrdenie, že východisko konceptuálneho umenia v našich podmienkach je predovšetkým maliarstvo. To je Strausova téza, ktorú Matušík proste hovorí, že to je blbosť. A nie ako inde akcia, prípadne neinformovaná, a teraz to začína, neinformované nadšenie nad Lakyho transformáciou matematiky z desiatkovej sústavy na všeobecnejší a jednoduchý dvojkový systém. A on sa pýta, nehovoríš to mi náhodou o Leibnicovi? A čo znamená v súvise s číselnými sústavami označenie všeobecnejší? Pre akúkoľvek možnú číselnú sústavu platia všeobecné pravidlo, blablabla. Čiže on ako keby vysvetľuje, že to, čo ten Lucky a spol urobili v tých vesmírnych posolstvách, nie je prepis z desiatkovej do dvojkovej sústavy, ale niečo iné. A potom sa mu tam ešte vysmieva tak, že inakšie, aby som ťa potešil, napíšem ti dve čísla v dvojkovej sústave. Nejde o šifru, ale cvičenie v prevode z dvojkovej do dekadickej sústavy. Ak ti to vyjde, hovorí opačne. Takto, z dvojkovej do dekadickej. Ak ti to vyjde, dostaneš dve 5-miestne čísla, z ktorých prvé sa viaže k našej spoločnej priateľke, druhé k tvojmu priateľovi. Čiže mu dal takú úlohu a verejne mu dal zadanie, že čo má urobiť, aby vedel, čo je dvojková sústava. Takže to je vlastne skres tej diskusie medzi Matuštíkom a Strausom na tému vesmírne posolstva. Ja som sa chcel opýtať, že čo by ste im vlastne povedali vtedy, keď sa pýtali, že čo boli tie vesmírne posolstva? Či ste im to vysvetlili, že čo sa bolo? Matušík sa to v živote nepýtal, mňa aspoň teda nie. Aha. A Strauss bol niekedy pri tom, že sa to na tej vede sa zvati, že u mňa sa to odohrávalo. A Strauss tiež nebol vždy pri tom. A zúčastňoval sa. Ale zúčastňoval sa.
prvé sa zúčastňoval, tak by mal vedieť dvojková sústava, kde sme sa volili dvojkovú sústavu preto. Aj tú dvojkovú sústavu sme potom prekresovali ešte niekedy, že sme si dali miesto jednotky iný znak a miesto nulky sme si dali iný znak. Aj také boli pokusy, že, lebo pretože sme to dávali posolstvo innej civilizácie, ale to je zase bolo ale nadsázka, žiadne iné civilizácie. My sme dávali posolstvo cez inú civilizáciu nám samým o nás. A chceli sme to dať v nejakej inej podobe a dať nejakej inej civilizácii, ktorá nás nepozná, ktorá môže mať úplne iné myslenie, úplne iný systém celého svojho vedomia, tak je veľmi ťažké. A preto, keď sme urobili základné, ešte prvá tabula, druhá tabula, tretia, štvrtá, kde sme hovorili o tom, že jedna, jedna, dva, obyčajnú logiku, že čo je, čo používame. Viem, že štvrtá bola už tak, že niečo v zeme kvôli, ale piatá už mala, sme mali ukázať, kde je najvyšší pulzár, aby aspoň v tom vesmíre nejakí iní vedeli, že ten pulzár kde je a my sme blízko toho pulzára. Pulzár je, to by sme zase museli povedať, no, keby sme mali to, takže to je pulzár. Dobre, ja len na chvíľko, teda vysvetlím. Ale chceli sme 10 posolstie, to malo byť 10 tabú, 10 posolstie, ale to je 10 tabú. Ale malo to, malo to človek, že nejakú aj výtvarnú podobu, že no, v podstate no, tam, ale výtvarná podoba, pozrieť, aké si hieroglyfy, alebo čo si také, že... No, no, ktoré majú logiku, ale... Oni, ako o čo sa tu jedná, lebo všeobecne vlastne problém toho medzidialektického jazyka spočíva, to je vlastne, keď si niečo podobné ako zažil a vyriešil ten, ako sa volal ten, čo rozriešil? Champollion. Champollionov problém pri rosetskej broske a pri dekodovaní hieroglyfov. Že vlastne, keď máte jazyk, ku ktorému nemáte slovník, vlastne, ako keby nemáte referenčný rámec, čiže jemu sa to podarilo vlastne na základe toho, že sa vykopala doska s troma jazykmi. A to je problém pri tých medzigalaktických, ako to dneska na MIT napríklad, na tom inštitúte je normálne katedra, ktorá sa tým zaoberá dodnes, čiže to je vážna vec. A my sme sa nezaoberali, sme prví. No a teraz otázka je, že ako vy vysvetlíte tomu druhému, ktorý vôbec netuší ani nepozná nič, žiaden váš symbol, ako mu vy vysvetlíte, kde začať. A tuto oni vlastne začali, teda vzali si tie axiómy matematiky a začali vlastne tým výrazom rovná sa, čo je vlastne veľmi dôležité, lebo to je ako keby definícia je vždy, že rovnítko medzi niečím. Hej, to je vlastne definujeme tak, že niečo iné označíme a vysvetlíme. Hej, že takže hneď ako prvé uvedú, že čo je rovná sa, čiže vidíte ako jedna sa rovná jedna, čiže vždy to jedno, keď sa rovná... Ja som sa musel opakovať, niekto akýkoľvek uvedú. Čiže že to rovná sa a zároveň tam zavádzajú tie symboly, čiže čiarka, trojuholníček, štvorec, kruh a hviezdičky. Potom zavádzajú vlastne ako keby definujú tie čísla, prvé čísla nášho systému, ako teda jednotka, dvojka, trojka a ukazujú, že jednotka je ako keby, že jedna rovná sa jedna, toto sa rovná jedna, čiže to sú vždy jednotky. Takže máme prvé, máme rovná sa, máme čísla a tu ako keby pokračujeme v rade. Potom 0 je význačný prvok, aj to je opäť Peánov axioma, že 0 je v tom význačný prvok, že keď ju pridatáme k akému číslu, tak to číslo sa nezmení. Takže potom tu definujú operáciu sčítania, operáciu násobenia a mocninu. Takže základné aritmetické operácie, vidíte, toto je, že ako keby 0 plus 0 rovná sa 0, 0 plus 1 rovná sa 1, 0 plus 2 rovná sa 2, čiže to sú tie zákony. Potom tu je tá asociatívnosť a komutatívnosť vysvetlená, tu je to násobenie, hej. Tu je 5 paličiek krát 4 paličky rovná sa 5 paličiek krát 3 paličky plus 4 paličky, čiže 20. Násobenie a potom je tam to mocnenie. Takže zhruba, aby ste rozumeli, že toto sa tam udialo, ale Strauss to interpretoval ako prepis z desiatkovej do dvojkovej sústavy a to bolo zlé.
Dobre, takže toto... No, 4 sú, ale kde sú? Toľko k tomu. 4 tie sú, ale... Toľko teda k tomu. Poďme sa teraz pobaviť, čiže povedali sme si o tom bielom priestore, takže ja mám také... Ale ty si takto spýtaš na to, tak sa opýtaj. To sa týkalo práve toho bieleho priestoru. A vy ste to datovali nejak 73. rok, predpokladám, hej, že jak si tu zachytil. V podstate v tej dobe, v 75. sa riešilo v štátoch už kritika organizácií, inštitúcií, galérií, plus vlastne spýtovanie alebo zamýšľanie sa nad tým, čo je to vlastne White Cube, čo je to ten bielý priestor. U nás bola tá situácia úplne iná, tak vlastne umelcom ako vám bolo zakázané vystavovať, čiže tá kritika tých inštitúcií tam istým spôsobom prebiehala na úplne inej úrovni. Ale nakoľko tým, že vlastne ste boli oboznámení s tou tvorbou alebo s tým, čo riešili ľudia vonku na západe, že nakoľko tieto veci rezonovali, práve keď tam vidím ten biely priestor, nakoľko rezonoval, nakoľko sa vás to dotýkalo, nakoľko ste to vyreflektovali alebo zamýšľali ste sa nad tým, čo sa riešilo v tej dobe tam, čo sa týka práve tých galerijných priestorov a vlastne kritiky inštitúcií. Ja myslím, že to sme neriešili vôbec a že by sme o tom vedeli ani sme tá kritika inštitúcií vôbec nie. Naopak, my sme sa pozerali na tie inštitúcie. Chvála Bohu, že také inštitúcie existujú, no, vonku. Lebo, že existuje nejaká publicita a tak ďalej. V podstate tá spoločnosť tu bola v informačnom, akomsi úplne totálnom, takže to nebolo jednoduché. Vieme, že napríklad však sme poznali potom, neskôr, v tej situácii sme poznali Politino, ktorý vydával, že s Kontovo sme sa stretli, ktorý vydával Fležár, a on nám ten Fležár posielal, vieš, jak to bolo, že neprišli čísla a tak ďalej proste. To bola, že by sme my kritizovali, že by sa kritizovalo to a vôbec uvažovalo týmto spôsobom. My sme skorej videli také, že existujú isté tendencie, ktoré sme spomínali toho Šonovena napríklad, ktorý robil také veci, ktoré boli biele a tak ďalej. Potom čo ja viem, barevný umen a tak ďalej. Neviem, no ja nevidím tú kritiku tam vôbec nie. No ja tu rovno premietnem k tomu, akože je taký nový text od Daniela Kruňa a to, čo tam vidíte vyznačené, to political content of this project must therefore be sought elsewhere. To vy nevidíte? Nie. Čiže ja to zmenším. Elsewhere and we find it in the modernist ideology of the exhibition space. To je téza vlastne Daniela Kruňa, ako keby veľmi zaujímavá pre mňa, že vlastne ten bielý priestor, že to nie je ani o tej marbe akože a tak a o tých malovičovských, ale že vlastne je to o tej modernistickej ideológii akože výstavného priestoru, že to je to, čo som hovoril Pavlce, že je celkom zaujímavý pohľad. A my sme riešili tie veci, v podstate sú projekty, že vždy sme projektovali celú tú výstavu. Čiže ten byt je tiež projektovaný, takže čisto bieli, toto všetko. A takisto sa projektovala, preto som spomínal, no, keď to bolo v Budapešti, tak zase tu bol čisto bielý priestor, biele veci, biele sokle, proste tá biela tam fungovala ako, by som povedal, taký základný signál. No. Daniel to vlastne, on tu pokračuje niekde na konci, že ako zdôvodňuje to tvrdenie, že ten bielý priestor vlastne chce byť príspevkom do tej medzinárodnej debaty o bielej kocke a hovorí, že vlastne šarpný kontrast tým, že v príkrom protiklade s tými konceptuálnymi projektami iných skupín, tak bielý priestor bol dizajnovaný pre inštitucionálne prostredie. Ako vidíme z mnohých výstav a prezentácií v Budapešti, Paríži, Ludine, Varšave, Gdansku, Belehrade a na dokumente v Kaseli, a teda nehovoria o tej brnenskej inštalácii, čiže ako keby Filko vedomo pracoval Keď sa hovorí o environmente, environment je priestor, ktorý je vytvorený
autonómne, autorom, má farbu a tak ďalej. Ale toto bolo vždy intervencia do priestoru. Čiže do priestoru galérie, napríklad tam, neviem, či tie fotky máš niekde, ten projekt na Grémia. My sme mali, urobili sme si s Milošom maketu Grémia a do toho Grémia sme, to mala potom Lakiová dlho v byte, neviem, čo sa z toho maketou stalo, ale tam sme do toho priestoru jednoducho nainštalovali v mierke tie biele priestory. S tým, že sme vlastne vytvorili taký priestor v priestore, samozrejme, ale nemenili sme tú galériu. Proste to, čo Anviromat robí, že proste vybuduje stanové chvíľkové tie prostredia, osmózy a tak ďalej, to bolo strumiek postavené so všetkým a do toho človek vstúpil. Čiže to bol Anviromat, ale toto bol... A nebolo to ani to, čo robil Yves Klein, keď robil tú galériu, kde vystavil prázdno, lenže on tam pracoval s tom modro, natrel dvere na modro, natrel okna na modro a tak ďalej, čiže pracoval s takýmito vecami. Toto je, len vám ukážem, to je vlastne aktuálna výstava Biela prestava v Prištine, čiže takto to akože inštaloval kosi tam. Nedávno, ešte vlastne január, to marca to bolo. Nemám tu maketu, to som sa hľadal na internete, tak necháme si to ani kedy. Pokračujeme teda v tomto, ja už mám také dve len témy. Teda tá prvá je, že vidíme tu toho Filka v 95. celého bieleho, všetko biele. Pre ňu ako keby tá biela, ten bielý priestor zostal, Laky zomrel. Ty si to nechal tak a prestal si vlastne... Nechal som to len takto stále, keľko česne pred tým, ako emigroval, ma požiadal, aby som to odovzdal. No ale... Že on v tom bude pokračovať... Ja sa ďalej, ako... On žiadal ma, aby som v tom nepokračoval a že on v tom bude pokračovať ďalej. V podstate, aby sme nešli dvojkolajne, v podstate tak mal taký pocit, no. Je kuriózne to, že on tomu tak totálne uveril, no. To je ten základný, proste on tomu absolútne uveril a zmenilo to celú jeho... A čo je tá vec, čo sa vlastne u Filka, keď sme ho doteraz vykresľovali, teda do toho roku 73, na vykresľovali ako toho akože umelca objektu, proste ako keby človeka, ktorý je na pulze doby a veľmi presne vie, ako sa uplatniť, ako preraziť. A zrazu, čo je tá vec na tom bielom priestore, ktorá... Tak je mu to dá odpoveď v podstate, dá mu to odpoveď na jeho existenciálne otázky, na jeho existenciálne problémy, ktoré má, a nakoniec tam je aj ten vzťah k tomu Milošovi, že keď Miloš zomiera, tak to má tiež svoju mystickú rovinu, proste istú transcendentálnu, proste ten dotyk s týmto všetkým, on nejakým spôsobom tak poznačil, že vlastne i to jeho, ja hovorím to, ten kresťanský svetonázor, ktorý v ňom bol, zrazu sa mu to spojilo do také novej matrice, no. Stano Filka aj v tomto filme vlastne no. Hovorí o svojom životopise, bavili sme sa o tom naposledy a teda tá jeho skúsenosť dvoch klinických smrtí. Kedy ste to prvýkrát počuli? Až potom. Až po Amerike. Až po Amerike, no. Ľudo? Musím povedať, že dve nie, jednu som počul už pred Amerikou, ale... No ale po bielom priestore, predtým vôbec o tom neviem. Nie, nikdy, až po bielom priestore. Ale počul som, ale dve sú už, to som nepočul, dve. Tak to som nepočul, počul som jednu a... Ale ja chcem povedať niečo. Ľudo, ešte ti poviem to, že Stano bol mystifikátor. Aj čo sa týka antidatovania no, veci to bola jeho, a tak ďalej. Ale to je súčasť jeho... Na to sú teoretici, no, aby to no. Sledovali, ako to je. On mi ukazoval vec, ktorú urobil 1980, tesne pred ním emigroval. No. A hovoril a napísané tam 1960. No, tak, no. A kľudne mi to hovoril, že stále však... To robil sa na Monterey. Ale o to nejde. V Amerike nie je na prvom tak. V Amerike by sa namaloval obrovské množstvo obrazov. Bad painting, dá sa povedať, takže nebolo tak, že by ako
on trochu bol neverovný tomu bielému prestoru. No ale potom, neskôr, presne, tam je tento problém, ktorý tuto riešime stále, že prečo ten bielý prestor robil už, keď sa narodil? Nie, posledné mal 33. Nie, 35 až 37, čiže no. 2 roky pred narodením do narodenia. No áno, dokonca až takto som. Áno, najprv prenatálne obdobie a potom... Prenatálne obdobie a tak ďalej. Potom prenatálne obdobie. Už možno treba všimnúť aj ten výrok, ktorý to sprevádza. 5. dimenzia rovná sa absolútny fajná. 5. dimenzia Orfinka je vlastne biela. No. A čo ten Dežov postreh o tom vkladaní, o tom náraní, o tom vrstrení? Akože... Tak ten je logický, pretože ten je naozaj metapriestor. Ten metapriestor je uvažovaný už Valochom v podstate. Ten už Valoch píše teoreticky o metapriestore v zásade. Dobre, tak zoberme toho Deža znova do hry. Čiže zopakujem teda v širokom registri taký bielý priestor ako nič in... poznamenali nielen Malovičov. Aha, je to problém vkladania niečoho do niečoho, hej? V príbehu slovenského umenia existujú vety, ktoré vyriekli výtvarníci, ktoré odzneli bez povšimnutia. Čo mňa neprestalo fascinovať je veta, ktorú povedal Julo Koller, Filkov generačný súputník. Koller povedal, že sa pokladá za prevtelenie Huga Bala. Ako vieme, Hugo Ball bol iniciátor a účastník dadaistických večierkov. Rozumeli by sme, ak by Koller povedal, že sa pokladá za prevtelenie Kurta Schwittersa. Z charakteru tvorby by to bolo logické. Prečo ale Hugo Ball? Tu s umením nevystačíme. Hugo Ball po období dadaizmu vycúval z umenia, žil v ústraní a v najbližšom okolí bol pokladaný za svedca. Stano Filko má vied neurekom. Čo sú? Komu sú adresované Filkové vety so záumnými slovami, slovné novotvary, vpisovanie písmen do slov, ktoré výrok nevyjasňujú, ale činia z neho bľabot. Bľabot je reč kozmu. To vie. To hovorí súčasná veda o kozme. Do kozmu boli nasmerované aj Filkové úvahy o dimenziách. Ani neviem, pri ktorej vo svojich úvahách skončil a to, do ktorej dimenzie prešiel po smrti, netuším. Ale stačí mi, že viem, zbytková energia značky, Filko je tu, máme ju po ruke. S dimenziami sa zapodieval vážne, smrteľne vážne. Pri tomto konštatovaní zotrvania. Nespomínam si, že by mal Filko zmysel pre iróniu, nadľahčovanie, vtipkovanie. Všetko myslel smrteľne vážne. Filko on tvrdil, že každý vtip je cynizmus. On neznášal ako vtipy. Osobitú pozornosť si zaslúžuje Filkov jazyk. Usilovanie o vizualizácii iných svetov nás ukazuje aj filmový priemysel. Pokiaľ všetky tie hollywoodske sci-fi vsádzajú na technické bravúry a perfektnosť, Filkovým jazykom je vytvárna babráckosť. V tomto sú si podobní s Kollerom. Babráckosť treba chápať ako to, čo sa nedá naučiť. To vidíte aj... Okrem tej babráckosti, si všimnite, ako on pracuje s tým umením, hej, že dnes v tých zbierkach to ľudia ako berú v rukavičkách, on to váľa po zemi, proste ťaha to, zhadzuje to, pre neho sú tie artefakty. On vlastne aj v tom filme to veľakrát opakuje, že vlastne to malo nešťastvo je to najhoršie, hej, pre to umenie. Vlastne práve taká tá, že vyčistiť to, akože vypolírovať, utriť prach, to je presne akože hrob umenia. Ďalej. O Filkovi sa opakovane píše, že bol bytostný avantgardista. Súd o tom ponechávam kus historikov. Pre mňa bol rozhodujúci Filko heroický, niekedy až megalomanský zápas byť umelcom súčasným. Medzi bytím umelca v súčasnom svete a bytím umelca pre súčasný svet je ale rozdiel. Čiže on, Dežo, vlastne hovorí, že Filko bol umelec pre súčasný svet. Dobre, tak tu si ešte necháme posledný odsek, lebo Dežo na koniec. A mňa ešte by zaujímalo teda také dve otázky. Jedna je, že keď ste vtedy robili aj bielý priestor, ale aj predtým tie otvorené ateliéry, že čo na to EŠTB? A
ako si vy vysvetľujete to, to Kielkové zaradenie na archívo HŠTB akože v kategórii agenta? Otázka. Mimochodom, to je to, čo hovoríme, že Kielko zhadzuje tie svoje... Tak aby všetko mohol emigrovať, tak musel spolužiť. A to je žalo, bo to je? No tak je to dosť veľký predpoklad. Pretože Tomáš teraz takisto, aby sa dostal von, tak podpísal spoluprácu. No. Kvôli pasu? Kvôli pasu, kvôli vycestovaniu. Ja som mal 7 rokov zobratý pas a išiel som nikam. A vlastne v tom čase, keď sa Stano rozhodol, tak ešte tá situácia. V 77. v podstate mne zobrali pás a vrátili mi v 85. V 85. sa už ten režim rozvoľňoval, už začínal padať v podstate, už bol nahnutý zvnútra. A Stano emigroval niekedy v 80. rokov. V 80. Takže v období veľmi, ja by som povedal, brachy, ale na tvrdej práci ešte be, takže Strauss takisto. Ja si myslím, že ten dôvod, prečo tí ľudia to podpísali, pretože slúbili spoluprácu a slúbili, že budú dávať možno zvonka informácie, ja neviem. Rozhodne by sa vode nedostali. To je evidentné, že tam proste tá možnosť vycestovať bola asi rozhodujúca. Je fakt to, že ja som sa s tým stretol tesne predtým, ako sme sedeli spolu, tesne predtým, on mi aj povedal, že nepovedal to explicitne, ale vedel som, že odchádza, vtedy žiadal, to je vlastne predtým Kaselom. Už nemal Renault? Už nemal Renault, samozrejme, to už Renault sa mu rozpadlo, už mal túto ruínu, takéto rozbité auto. Podstate, čo? Škoda. Kodovku, ale myslím aj takú, že obyčajnú lacnú, že to nebola ani nejaká veľmi kvalitnú, akože v tých kategóriách. No a vtedy emigroval a toto vystavil na kaselskej dokumente, kde mu vlastne býval u Boysa po chvíľu. A... Čiže Filko vlastne odchádza, emigruje z Československa na bielej Kodovke, ktorú potom použije v rámci... Áno, ako výstavný objekt, ktorý pomaluje. Pomaluje na bielej. Svojú bielu vlastne tým pádom odviezol na západ, ale jak si tá biela prestala byť zaujímavá, no. Takže on sa potom venuje tým bombám, potom robí tie bad painting, funguje dokonca v Amerike, tam žije u tej Meli Blátkovej, ktorá ho zamestnáva ako sluhu, on tam seká trávnik, Maluje ako maliar natierač. No a čo je kuriózne, nikdy sa po anglicky nenaučil. No. Takže vlastne nebol schopný komunikovať ani s nikým vonku. Proste on mal na tie jazyky nejak veľmi... Tu mám poviedku od Vlada Havrilu, ktorú napísal Vlado Havrila, bol u neho na Manhattane ešte v 89. Neviem, či som to minul, nie. Ale takto to bolo. Keď som bol ustanovaný, Zenová povietka na základe skutočnosti. Keď som bol ustanovaný na Manhattane na 26. poschodí s výhľadom na Empire State Building, práve prišiel správca opraviť vodu v kúpeľni. Spýtal sa, aký je problém. Stanu mu plynou angličtinou odpovedal. Yesterday was voda, today no voda. Správca to zvážil a odišiel do kúpeľni. To je tá Filková angličtina, ktorá znamená Vlado Havrila. Teda 6 rokov potom, ako Filko v New Yorku. Novoda. Dobre, ale mimo týchto vtipkov, že pravíš teda, že kvôli tomu pasu. A aká bola tá reakcia ešte, že by ste často chodili na výsluchy? Prvý raz ma vyšetrovali ráno o 8 na polopromátorči 20. novembra 1970. Tak to je logické, lebo najmne sme prehodili, najmne
ateliér mal byť 20. ten metodný ateliér, ale nevedeli ešte 20. tak sme to prehodili na 19. mysliaci, že ich okameme. Prišlo 400 ľudí, medzi nimi obrovská, asi 6 najmenej pízlov. A my sme písali ľudia po tej Urbaskovej jednej také stene, tam bola tam jedna pani, ktorá nám sa rýchlo zmazala, také všetké provokácie, bolo storočnica Lenina a ten únik bol na mesiaci, že na to takto človeko. Ale potom ráno, keď ma, už mali fotky, ráno mi ukazovali, oni písali sami, nikto neveril, kde ešte mať, lebo oni boli oblečení ako civil. A prišli na 400 ľudí, ktorých som nevedel, kto je, ale kto nie je, kto čo je, že kto sa valilo. No a oni písali, a by to fotil mne. Takže darmo to. Boli šikovní, jo. Vtedy som videl, že... A potom ho volali až do 88. 88 už, ale musím povedať, že po 80. piatom to bolo už také nejak, jak prišlo po Gorbačovi. Sa to tak... Aj, pretože v podstate celý problém bol ten, že ako... Nebolo to také tvrdé. No, tady... bolo to, z počiatku to bolo tvrdé, veľmi nakonec zobrali pás a tak ďalej, však... Tebe povedali, že teba brali ako celkom komunikatívne, ale o mne tvrdili, že som nejaká... Ty si bol, no. Tom sa sťažoval na teba. No, ja som im oslával ekológii a hovoril som, že všetky vnúci a pravúci a tí čak budú žiť, že to bude koniec a tak. A kričal som, od začiatku som kričal, takže keď som oslával ticho, som bol podozrivý, takže ja som sa vyrečil. Večer ma vykopli a ja som išiel doma žienka, rodina, vínečko, tak človek prežil. Nebyli ma, nemúčili. No, o mne povedali, že ľudom pomyslel, že na mňa boli nasratí nejaký hrozne. Ja som ich rozúril, no. Ale nebyli činní. Nebyli ma. No, rozúril som ich tým, že v podstate, keď ma začali vyšetrovať, oni mali taký balík, toto máme všetko materiály o vás. Pýtali sa, kde ste boli vtedy, toto a tak ďalej. No, že keď to vy viete, tak poradte, že pomôžte mi, ja si nepamätám. No. Tak tá metóda dobrého, zlého policajta a tak ďalej. No. Však potom aj ľudovi hovorili, že proste, čo to povie, ja si nepamätám, čo. No nie, oni robili niekedy to, že zobrali teba, Lakyho, ešte jednoho a mňa, alebo Lakyhovu, alebo nejakú naraz troch. A my sme nevedeli o tom. Nevedeli sme. A oni chodili a povedali otázku obyčajnú takú, čo je to benalbenacké? Tak čo povieš, nič neprezadíš, že to povieš policajtovi, teda ešte Bakovi, však oni boli psychológovia, vy dosť vzdelávali. No, neboli bohovie, aký to, tak čo? No, ale tak si im vysvetlil, a mali povieť nejaký svoj iný. A naraz ku mne prišli, on povedal svoj názor, že čo je to Biennale benátske, alebo vtedy tam bolo to Biennale, to Benial, čo hovorím, Biennale benátske, kde sme boli, disidentské, či ako hovorím. A taký cirkus okolo toho, ale naraz mi rozmoval takú, ja som až pozorovaný, že jak formuloval, čo je to, a mňa opravil, alebo naopak zase jednu niečo, odo mňa vyťahol nejaký dátum, že kde ste boli vtedy, kde akom hoteli. Pamätá si len niečo raz, potom do toho Paríža 85, tak nám potom podarilo, že pasy sme mali a vycestovali sme ohromne, a potom nás vyšetovali, že 77 to bolo, takže a potom boli tie pasy prezadané. A teraz dávali také otázky, že vytiahli od nás niekoho niečo a tomu druhému dávali potom už a jasné, že... No, ale to bielo priestor, nebývali ešte dať niečo. Áno, no, tak ten bielý priestor ich privádzal do zdolivosti, tak to nepochopíte. Môžeme hovoriť, že to biele, že ak sa nám to dávali do okupu, prečo nemáme červenie. Tak vysvetľuj, ešte iba tým iný presor, tak to je science fiction povietka. No ale nakoniec, kurivozne to bolo, že v podstate v tom 85. alebo 6. som sa naposledy, alebo tak nejak, neviem v ktorom čase, 87, možno po 10 rokoch, si ma zavolali a v podstate samozrejme na tej policii vy ste, to vám právnik povie, že buď nemáte čo vypovedať, pretože buď ste tam ako svedok, alebo ako obžalovaný. A keď ste ako obžalovaný, tak nemáte čo hovoriť, ako svedok nemusíte. No a povie právnik, ale reálne, keď tam sedíte, no tak budete tam sedieť do nekonečna, keď neotvoríte hubu, ako hovoril Kohol, že neotvoril hubu, moc sa mi to nezná, lebo v podstate niečo mi povedať musíte, lebo je to také. No a
Ale v momente, keď už to celé prehrmelo v tom 85. 6., tak si pamätám, že ona prišiela, my sa ho začali zase vypytovať, tak im hovorím, no dobre, že ja vám musím povedať, že som tu buď ako svedok, alebo ako obžalovaný, tak mi povedzte, ako som tu. A oni, no to nám budete po toľkých rokoch robiť takéto obštrukcie. V podstate, to už bola tak zmenená doba, ponúkali mi cigaretu, kávičku a tak ďalej. A potom začali nadávať na to zväzové celé osadenstvo a povedali, že proste celá tá práca stála za hovno, čo oni s nami robili. Oni si mysleli, že z nás urobia nejakú protištátnu skupinu, že proste si urobia na tom kariéru. A nakoniec povedali, ale však si malujte, čo chcete, to len tie vaše kurvy vás takto ničili, lebo tí vás udávali. A keď to bolo 80? To bolo už v 85. 6. To zväzoví pracovníci, že vy sa medzi sebou žerete a vlastne oni nám to navliekli sem a my sme sa s tým otrhovali neviem koľko rokov a výsledok nulový. Malujte si čo chcete a vystavujte si čo chcete. Dobre, ja toto premietam len na vysvetlení no. Tomu, že lebo nemám tie filmové spisy stratené, čiže nemám, ale mám niečo iné no. Z tých archívov. Toto je zväzok Bondyho a mňa strašne bavil ten záznam, tých záznamov je, to sú stovky záznamov, ale proste Fischer, teda Zbigniew Fischer, Egon Bondy na 60-tych rokoch na Eštebach. Toto píše ten Eštebach, že biehem filozofického hovoru sa Nemec postrše stavil proti individualizmu. Vykladal, že v živote je nutná stála aktivita služba lidem. Hovor pak prešiel přímo k křesťanské tematice. Pramena sa ptal, jaký má prehľad o křesťanskej filozofii, že je třeba medzi známy, no a tak ďalej. Proste existujú ke konci rozhovoru Nemec přímo již hovoril o katolické koncepcii a výkladu svieta tak, jak to chápe on. Pramen mu poukázal na to, že existuje li transcendentno, to je krásna veta, lebo to si ten Eštebach napíše, že čo to znamená, že to je nieco mimo sviet. Je krásne. Musí byť v rámci svieta poznateľné, musí na nej byť ve sviete aspoň nejaký poukaz. Na to mu Nemec odpovedal, že takováto úvaha je správna a tak ďalej. Mňa na to strašne bavilo, že oni fakt tam ako keby oni tam prerobrúkovali, že vážne debaty o tom, a on to tam píše. Počúvaj, zase nebude najedný, on to riadne diktoval, pretože napríklad ja na zápisnice som dával obrovský pozor, pretože oni do tých zápisníc mohli dať čokoľvek, ja som veľmi poctivo na zápisniciach, ja viem, že som hovoril, že rezicilizáciou, a nevedel pochopiť, čo to je, ja som hovoril názvy, ekológia, neviem, čo to je, tak som to vysvetloval, a že trvalo, ja si myslím, že tam pekne to kontroloval a veľmi to, čo je tam napísané, tak to kontroloval sám. No, veď áno, ale ako ide o to, že to fakt ako ten vážny zdroj, ako keby na to máme. Trebalo, lebo to bolo, ja som dával na tieto zapisy veľký pozor. Bondyho filozofické názory sa viete rekonštruovať ako z Eštebachských archívov, to je zaujímavé. Možno, že by sa to dalo podobne, keby existovali tie spisy aj v tomto prípade, proste tie teoretické problémy mal by. Myslím, že to oni sa nezaoberali tými teoretickými problémami. Oni chceli, vystavujeme mimo. To bolo také vedľajšie, tam bolo proste, ako sa to dostalo do toho, do tej Benátok, lebo to vtedy bol ten... Benátok, ktoré by asi socialistická internacionála robila, vlastne ten Mrázníka z Moskvy, jak sa volal ten? Mlynáš to organizoval. Tu bola Ženevieve Bonhomme, ktorá dostala tie materiály, ona mu dala tie materiály a my sme sa stretli paradoxne v 77. v lete ešte v Paríži so Ženevieve Bonhomme a ja aj u Rosikora, to bolo posledný krát, čo som vycestoval a ona nám to povedala a my sme jej povedali, že nechceme tam vystavovať. Ona na to konto Alexejovi Kusákovi a tomu Mlynášovi oznámila, že nechceme vystavovať a teraz nastal ten základný problém, že v podstate ja som tvrdil toto, že
My sme povedali tej Rynevi Bonomu, že tam nechceme vystavovať. A že ona to oznámila aj Mlynářovi, aj Kusákovi. A že tam asi nevystavujeme. Ale oni tvrdili, že existuje nejaký leták, kde sme napísaní, že tam vystavujeme. Ja som dokonca povedal, že pôjdem, nemá Kusárny, tam dá sa to do ľudia. Ľudia hovorili, že toto, ja som povedal, že Kusárnite si do auta, chodte do mena, tak a pozrite sa, čo tam vystavujeme. No. A oni absolútne proste to neuvažovali, to brali ako skutočnosť, že tam vystavujete a potom sme museli, niektorým dovolili sa, niektorí v televízii sa toto ospravedlňovali, niektorí v rozhlase, niektorí v novinách a niektorí nedovolili vôbec a tým zobrali vás. No. Dobre. Obvinenia. To nie sú obvinenia, ale veľmi citlivá pre našu generáciu možno prehľadu a tak vôbec nie s tým, že Filko, že bol teda ako agent a Strauss ako agent. Toto sú veľmi citlivé veci, pretože ja som presvedčený, že ak niečo podpísal a tak ďalej, tak rozhodne ani Strauss, ani Filko nás neudával. Poprvé nemal ani čo vlastne udávať, lebo sme naozaj teraz odskočím, raz po revolúcii s Havlom, rozpovali a Havel, oni už tam niečo organizovali, a hovorili, ani jedného sme nepripravili, aby sme mohli mať ministra. Ani jedného sme nevychovali, aby nemali, po revolúcii my sme naozaj nemali ľudí, ktorí by vedeli robiť politiku, čiže a nie, že oni si mysleli, že neviem, čo tam všetko robíme. Stále si mysleli ďaleko viac, že robíme, ako sme robili. My sme najviac sa schádzovali a robili toto. A rozpovali sme umenie a tak ďalej. Alebo sme organizovali, samozrejme, posielali sme na niektoré výstavy, objavili sa, však aj na obalkách, časopisoval, došlejky týchto a tak ďalej, toto ich rošlo, ale nič iné nemohol, ani neviem si predstaviť, čo by udával ten stav, aj ten Tomy. A preto je to veľmi, ako na jednej strane si myslím, že eštebáci, ktorí sa tam dostali naozaj s nich eštebáci, týmto figuje, sú v politike teraz, sú bohatí eštebáci a tak ďalej. A na druhej strane tí ľudia, ktorí boli čestní, nechcem teraz povedať jednom človeka, ktorý bol ohromne veľa, my ho tu dnes veľa razy spomínali, ohromne veľa pre Československo, pre Vytvorné, pre Čechy z Moravu a Slovensko a tak ďalej. A potom, keď som videl, že jak si mladíci na ňu vyskočili, na Valcha, momentov, však vo Valchovi hovorí, lebo ho obvinili, že je nejaký eštebák alebo čo, tak to bol jeden čestný človek. Ale samozrejme sám, koľko razy 120 výstav urobil polotajných až tajných. Takže keď na ňu skočili, bol to taký jedný človek, tak možno niekde niečo urobil, ale tohoto človeka potom opluť, tak som tedy písal z Chatrny aj z, neviem, všetkých doba oslovil, z Čechov, aby som napísal, tak to písal jeho obranu, lebo to sa mi zdalo niečo strašné zneužívať proti nemu, len to, že ho našli v nejakých zväzkoch, o ktorých viem, že Lidrží bol, o ktorom viem, že bol veľmi čestný človek a pomohol v neuveriteľnej scéne tej práve 70-tých. Samozrejme, to je práve čo obranu, ale fakt je ten, že keď sa v tom zväzku nachádzal a podpísal viazací akt, tak ho podpísal vedome, nie nevedome. Čiže tamto vedome podpísanie viazacieho aktu existuje, ale donúti človeka podpísať viazací akt bolo veľmi komplikované, nie že veľmi komplikované, každý na to reagoval ináč. Veď vieme, ako sa skoro zbláznil oný Bartoš, keď to bol na policii, tak on normálne psychicky ho totálne vyhodilo. A niektorí to znášali bez problému. Niektorých zmlátili a podpísali tie akty. Tak v prípade tých, ktorí zmlátili a podpísali akty, alebo vyhrážali sa im s rodinou, uniesli im dieťa a tak ďalej. To boli takéto situácie. Tak tí proste, tým je ťažko proste obvinovať ich z morálneho zlyhania. Samozrejme, aj toho Stanafinka, keď bol v situácii, keď bol absolútne aj Tomáš Strauss tu nemal prácu, poskribovaný, nemal možnosť fungovať a tak ďalej. A pritom ten Strauss mal možnosť ísť do toho Duisburgu. No. A keby nebol A tam bol riaditeľ. Keby nebol podpísal ten viazací akt, tak ho nepustia. Takže on to podpísal proste, samozrejme je to morálne zlyhanie, dá sa povedať, ale nie je to morálne zlyhanie, tá miera toho morálneho zlyhania
nie je z dôvodu takého, že by on chcel niekoho udávať, škodiť a tak ďalej. On potreba vyriešiť tú svoju situáciu. Chcel by som takto niečo ešte povedať, no. Že bolo to svinstvo práve no. Tomu režimu, že tlačili ľudí, tlačili na rodiny, tlačili na rodiny, aby udávali vlastných a koľko razy taký, nakoniec sme videli aj v Nemci, jak to dotiahli, no. Až tak ďalej, že ten film je známy a tak ďalej. Takže naozaj bolo to svinstvo toho režimu, že využívali, zneužívali, keď si ušiel, tak, alebo emigroval teda, tak rodina trpela, tvoji bratia, neviem, ktorý sa ešte raz má ženu vonku, má detsko vonku a tak ďalej, takže v podstate on sa nemohol dostať von nejakým spôsobom. Ja len hovorím takú, že je to veľmi, a ešte je to veľmi individuálne. Pretože každý trošku ináč reagoval a nie sú okamžite svinia, pretože tí profesionálni šlebáci, týmto bolo funkciu, sú doteraz vo rovných funkciách a veľmi dobre sa im dá nejaké toto 10 ročie. A poznám ľudí, ktorí za to, že sa tam objavili a sa to zverejnili, tak trpia a majú zničený už 20, koľko, 92 začalo, takže majú 25 rokov, 24, 25 rokov zničený. A toto, keď vidím týchto ľudí, tak mi je neuvrtne hľúto. Samozrejme, vyvíjali, ale tak aj na mňa všelijak, a oni ešte niečo fakt píšte, ja ježišmaria, čo to boli za všelijaké úskoky a tak ďalej, ale tak človek jeden má šťastie, ako vydrží a druhý nie, pretože má nejakú slabosť, ale za to musí trpeť celý život a svinia je. Tak toto, ako o niektorých, vieš, tak ľahko povedali. My sme to už minulé, tak na obrn, to hovoril, taký ten pohľad týchto ľudí ako na obete v prvom rade je povedané taký ten, ktorý sme si mali osvojiť, že všetci tí spolupracovníci, teda agenti, sú v prvom rade obete toho systému. Nie všetci, pretože niektorí boli zámerne, sa prihlásili, zámerne dostávali peniaze a tak ďalej, mali konšpiračné byty a tak ďalej. To je iná, tých kategórií je strašne veľa. Na tých takých, ktorých donútil pracovať. Chcem sa ešte dve otázky, že toto je Filkov list Ameriky, poznáte ten list? Nie. On to píše z New Yorku priateľom, Mila Filka, teda oslovuje vlastne, vôbec nepovedal, či dali? To je Filkov 9-stranový list Ameriky, kde sa mimochodom vyjadruje teda k tým svojim skúsenostiam. V Nemecku umelecky tvorivo sa dá žiť na vtedy, ako napríklad doktor Strauss, no. Ktorý sa prihlásil za Nemca, oportunista, flexibilista, kolaborantista. To bol dôvod, prečo som z Nemecka odcestoval. Nemci po druhé kopírujú, viazaní sú na Ameriku. To vidíš po múzeách nemeckých, všade majú plno Američanov. A v Amerike potom ďalej pokračuje to ešte horšie ako v Nemecku. Čiže nepoznáte ten list vôbec. Týchto 9 strán proste to je veľmi doširoká vlastne. A ty si jak to vyžil? To môže končiť do rôzum? Váš stánok. Stánok? Ja už neviem. Boskávam vlastne tých vymazov, takže to list jeho vlastne báno, takže v Bratislave, ktorý nejak sa sem dostal. Dobre, takže nepoznáte tento list. A posledná možná otázka je, že povedali, že Strauss mal tam ženu, dieťa teda emigroval. Prečo emigroval Filkov? Pretože takisto tu nemohol nič robiť. Proste sa on pochopil, že tu jednoducho nemá prácu, nemôže vystavovať a v podstate pochopil, že tu nemôže existovať. Bol rozvedený na jednej strane bol rozvedený a ešte jeho žena išla proti nemu veľmi výrazne. V podstate Amerika sa vtedy prevrátila a začala na ňoho, by som povedal, tvrdo útočiť, aby ona sa očistila v podstate, aby na ňu nepadlo... Aj verejne? No tak ona začala spolu, preto si vstúpila do strany a tak ďalej, nechcem to celé to... Keď sa vrátil, dobre, tak okej. Čo? A keď sa vrátil z Ameriky, keď si ho prvýkrát zvýkal... No keď sa vrátil z Ameriky, tak sa ho prvýkrát z VPN-om. Ako? Z VPN-om začala spolupracovať. Nedačala z VPN-om. To musím zase povedať, no. Že celý môj stretnutie prvé bolo, keď mi nadával, že som ho však sa s Hrnkom a so Slavenskou dal ako mi najprv. Nie Stano, Amerika pracovala na VPN. Amerika na VPN, no, Stano vôbec, ja som býval pre to na komunistka, potom začal VPN a Stano potom mi nadával, že som ho tak prvé stretnutie, ale toho tu nehovoril. Dobre, to si vyšiel
dával sa s takými nejakými ex-Slovákmi dokopy do začiatku. Dobre, ale stále nebol politicky angažovaný. Nebol, ale všetko sa to ako... Pozrite, nemá tieto... Neorientoval, dobre. Tá Amerika bola racionálna, tá Amerika racionálne pochopila, že tie časy, keď Stano vystavoval, mal byť na Sneženkovej, schodil von a v podstate mal relatívny blahobyt na tú dobu, tak tie minuli. A minuli vďaka tomu, ona mala pocit, že proste aj my sme ho zviedli a celá táto komunita a Strausa a tak ďalej, tí skrachovanci, ho v podstate ťahajú dole. No. Takže on mal predstavu, že by sa z toho vymanil, ale on to nešlo v podstate. On si myslel, že by sa vymanil z toho tou mierou, že by sa vrátil k Admiromancu. No a začal hovoriť o tom, že mojou hlavnou úlohou bolo tvoriť životné prostredie, robiť monumentálky a tak ďalej a tak ďalej. To je ten dopis, ktorý som ja koncipoval na zväz, napísal a takto výsledok bol, že proste nefungovalo to. No. Mm-hmm. Takže on nakoniec tie 3 roky, ktoré on do 77. prebehli, do toho 80. keď emigroval, tak sa mu totálne zužoval jeho životný priestor. Takže on musel emigrovať, tak ako u Strausa. Oni proste tých ľudí dohnali do emigrácie. Ale ešte si myslíš, že tam bol hlavný ešte. No. Predsa len si myslíš, že v tom slobodnom svete bude môcť obrovskú stopu. Áno, no. Samozrejme, tá prvá vec je, takto by som povedal, že on v podstate v tom čase, lebo záležne tú tému emigrácie a tému vycestovania von a tak ďalej, sme riešili, že ja som toto aj spomínal, že tá galéria, ponuky a tak ďalej, tak som hovoril zostanú, že prečo si nešiel von a neostal vonku. On povedal, no vonku by som bol 3. alebo 10. alebo 15. ale na Slovensku som prvý. No. Proste, samozrejme, že prvý už nebol, a on to ťažko znášal, jeden to druhý, takže pritoral sa. Proste naozaj táto zúžený priestor bol úplne. A on nemal zástupnú inú činnosť, no. V podstate to bol ten obrovský problém, že v podstate ja som robil divadlo a divadlo na provázku, ktoré vtedy bolo ako na špici z Československého divadelníctva, takže v podstate som mal nejakú satisfakciu. Aj keď som nie... Že vystavovať sa nedalo. To bolo proste úplne nemožné. Už aj to málo, čo sa dalo predtým, že u toho Valocha, ten Valoch by už ďalšiu výstavu neurobil, už by mu zakrútili hlavou chudákovi. No. Ja prečítam postoj Amerikánske, že svet je len epikureistický a stále bol i bude, to znamená, že požitky. Ano. Môžu byť nejaké krátke osvietené časy a miestečka v maličkých lokalitách, ale ísť tam, ja ako tvorca, to je pre mňa egoizmus plus štros, rovná sa štrosia politika. Teda preto som v New Yorku, kde je najväčšia empirická, epikureistická, karieristická, materialistická, pragmatická, diplomatická, vychytrácka, rafinovaná džungľa papuľa. Tohto sveta, ktorá sa žiaľ Bohu šíri a bude šíriť do najzarastavejších lokalít. Pravda, pravda, pravda. Čiže nemá pre ten New York naozaj slova dobrého. Dobre, ale ešte tú otázku, ja som sa pýtal neteraz, že si bol nacionalista, tak alebo to ako... Nebol, išiel sem, taká orientácia potom. Pýtam sa na to, keď si ho vedli po tej Amerike, že proste, aké to bolo postavíte, že... Entuziasmus, euforia, radosť v očiach, alebo... Ako keby neprešiel ani ten čas a... No, by som povedal, že to stretnutie bolo... človekom, ktorý mal pocit, že prehral. Mm-hmm. Že smutné na pochopie. No nie, to by som nepovedal, že smutné. On bol furt ako proste tú svoju tú váhu mal. Mm-hmm. Ale on pocitoval výsledok Nemecka, Ameriky ako osobnú prehru. Mm-hmm. Ako osobnú prehru, ako to, že proste neurobil tam, on vedel, že neurobil kariéru. No, a svojím spôsobom ho zoštvalo. No.
a potom našiel vlastne akúsi, to je zvláštne, že ono sa to pomaly, to je ten problém, o ktorom teraz sa bavíme, že ten biely priestor začínal byť, ako z jeho tvorby sa začínal vylupovať, to by som povedal. A v tých obdobiach ešte začiatku 90. rokov ho to štvalo. V podstate, a preto robil aj tú dezinformáciu, že keď to predal do tej Erste, tak to predal len po svojim menom, vyškrtol na dvoch ako autorov, preto dorábal minulosť tomu bielemu priestoru, budúcnosť a tak ďalej. V podstate celou silou sa snažil ten bielý priestor integrovať. Spočiatku by som povedal takto, ale potom nakoniec sa to stalo jeho prirodzenosťou. S tými textovými vecami a tým všetkým a tou svojou hororou akuji, že v podstate všetko spracúval, antidatovával. Spočiatku sa mi to zdalo ako podvod. Ja si to pamätám, však aj Rudoviček, to si pamätáme vtedy tie veci, že vyrábal to, čo urobil teraz, úplne nový papier, čisté, ešte to bolo mokré a napísal na to, že 70. rok. No tak to hovorím, že to je úplne haraši, že to je úplne nové, no. Ale potom som postupne pochopil, že to celé, že on je proste taká, neviem to povedať, že proste to vytvárne zaplňanie je vlastne, a teraz to už neberiem ako podvod, beriem to ako nejakú, no prečo nemôže človek nahľadovať teraz obraz a napísať, že 72. rok? No, my sme to hovorili, no. Že Filko mi po konci života jaska dopakoval, že dátovať všetky jeho diela treba rokom jeho narodenia. No, takže on v podstate si vytvoril novú filozofiu. Tak tu má 37. No, takže on v podstate vytvoril akúsi všeobjímajúcu novú kozmickú zen-buddhisticko-čakristickú. No a posledná otázka, vy ste tomu uverili? Čomu? No tomu jeho finálnej fáze, proste tomu všetkému veľkému čakro. No ja som tomu tej čakrológie a tak ďalej. Lebo Dežo píše, že sa tým zaoberal veľmi vážne a treba to brať vážne. Tak sa pýtam, vy ste tomu uverili? Ja som tomu neuveril v tom prvom období, ale momentálne samozrejme tomu tej čakrológie a všetkým tým veciam, ja mám k tomu mierny, jak by som povedal, ako skepticizmus, ale keď sa na to pozerám ako na celok, tú jeho tvorbu, tak si uvedomím, že tá tvorba má obrovskú energiu, obrovskú vytvarnú kvalitu a proste je tam takto. Keď by som postavil na jednu stranu Mlynárčíka, na jednu stranu Filka, tak rozhodne ten Filko preváži toho Mlynárčíka štvornásobne, pretože v tom Filkovi je emócia, talent, vytvarno a tá čakrológia a to všetko ostatné je nejaká jeho vnútorná mystika, ktorú treba brať také, aká je. No, s tou rezervou. Ešte také, že je podľa vás Filko najvýznamnejší slovenský umelec? No na toto je samozrejme ťažká odpoveď, pretože samozrejme, že je najväčší slovenský umelec, pretože som s ním spolupracoval. Ale nie, normálne. Rudo. Čo je teraz, mi poslal tento Gregor, mi poslal, čo bola tá diskusia okolo... Nezahovoriť. Nie, diskusia okolo bratislavského konceptu a tam mám príhovor práve o Filkovi a hovorím, že je to najväčší. Ja si myslím, že taký, ja som ho videl posledný nejaký pol roka alebo rok pred, nie, keď mal Majerníku, to už ešte mal. Najväčší ako najlepší. Teraz si poviem prečo, keď som ho videl, že jak sa ledva ho dostali hore na to poschodie a nás prerobil tam celú tú inštaláciu s tou mladou Hrbanovou, čo robil. Čiže to bolo niečo úžasné, som pozeral, potom sme vystavovali spolu Bartoš, Koller, Sikor a Filko tam modré a donesli sme ho tam ledva, ešte to aj filmovali, niekde to musí byť, a sme ho niesli, teda musí sa, no ja som si myslel, tak
robil som takú ja tu, kde som to celé inštaloval a tak ďalej a mal som Neumar zdrbal a všetko svoje prerobil a nakoniec mal pravdu, keď odišiel, mal to, dýchal, mal to priestor, všetko dal, prevratil, palicou nadával, sedel, všetko tam prerobil a videl som tento filko, bol, ja neviem, dva, tri roky pred smrťou, ale úžasne, keď som videl ďalšie jeho inštalácie, on žil, on tak, jak si povedal, že niektorí žili zo slavy, ale on tvoril do posledného, on do umrtia tvoril. A človek žasol, že niekedy mám dojem, že už mu to ani nemyslel, už ani rozpávať nevedel povedať a tak ďalej. Ale pritom, keď zobral, tak premiesnil, urobil, pridal, zmenil a naraz si videl, že dokiaľ je mu to myslí, takže ten talent tam bol obrovský. Obrovský a ten talent hovorí o tom, že v tej aj tá Amerika, že sa tu angličtinu, ja som bol šokovaný. Sme si sadli potom, keď prišiel raz za nejaký Američan, ja som musel prekladať chlapovi, ktorý tam žil 10 rokov, tak, ale to je tiež taký jeho nejaký možno autizmus, ktorý sa pretavil do, a to je genialita. Ja si myslím, že je to rozhodne, keď nie je najväčší, lebo nemôžeme hovoriť to najväčší, ale rozhodne je to talent, ktorý nechal obrovskú stopu, to som napísal tam, obrovskú stopu. Obrovskú stopu, obrovskou úpornosťou. Tá úporný nebol, to je nikto taký, tá úpornosť jeho, no. To je neuveriteľné. To je horší, to je úpornejší ako je krik. Ja ukončím teda zase. Posledná, teda po odeža, toto posledné odstavce. Je starý zákon, je nový zákon a je bielý zákon. V bielom zákone silami Čakia oslovený Filko vo filme, ktorý o ňom nakrútila slovenská televízia, ktorý si celý čas premýšľame, kráča po záhrade za ateliérom z oboch strán podopieraný 9 barlami. Toto je to, čo ma opakovane pri stretnutí s dielom Stana Filka zasiahne. To snad nie je možné. Pod jednou pazuchou má 5 barlí, pod druhou 4 barle. Každá z barlí je natretá farbou zodpovedajúcou jednotlivej čakre. Ak toto podopíranie nie je groteska, tak som nebol a nebudem. Ak toto nie je možnosť, ako sa dostať do inej dimenzie, tak som nebol a nikdy nebudem. Ak tieto farbami čaky a natreté barle nie sú anielské krídla, tak som nebol a nikdy nebudem. Čas, ktorý som žil a žijem, vytesnil z umenia dojatie. Pre mňa, pre každého sú láska a súcitenie tými najvyššími hodnotami, odpovedám na Filkové gesto, gestom objatia. Dlhý čas, od 60. rokov, kedy som sa z kúpeľného mosta díval na Filkové dielo až po dnes, mám o jeho aktivite takú zvláštnu predstavu. Stano Filko stavia stan. Príde na zelenú lúku, postaví stan, aby rozhodol. Tu je to miesto, aby sme si rozumeli, tu je to miesto umenia. Nepotreba dlho a Stano stan opustí, aby našiel iné miesto, ktoré predtým neexistuje. Koľko nás je, ktorí sme v postavenom stane prenocovali, bivakovali? A koľko nás je tých, ktorí sme stan zbalili a priradili k svojmu vlastníctvu? Pekne. Tak to ukončil Pežo Tom naše dnešné stretnutie. Veľa vecí sme vyjasnili. Dúfam, niektoré zostali zahmlené. Máme ešte ďalších 5 stretnutí, takže máme čas sa aj venovať. Kedy by tam 4? Na druhého zase. 4, teda 4. Áno. A kto bude? 5, 4, áno, ďalšie 4. Kto bude tu ďalej ešte? Príde, najbližšie príde 29. mája Daniel Gruň a Martin Bongrej. Volá sa to Stano Filko v teórii a praxi. Martin Bongrej je mladý výtvarník, ktorý tak pokračuje v tom Filkovom programe. Gruň je teoretik slovenský veľmi dobrý. Čiže to je. Potom prídu 29. septembra, 5. septembra dvaja Rakúšania, to je jeho galerista a jeho kurátor, ľudia, ktorí ho tak ako keby 5, 6 rokov, 7 dozadu tak seriózne ako na západ dostali. Potom príde Ondrejčka s Havránkom, to sú kurátori, ktorí s ním dlho spolupracovali a na konci posledné stretnutie príde Lucia Gregorová s doteraz neznámym sekundantom, takže v novembri. Takže budú tu ešte vlastne ďalšie 4 dvojice rozprávať o Filkovi. Ďakujem vám veľmi pekne vám dvom za toto vzácne rozprávanie, spomínanie. Myslím si, že... Tak to proste
jediný raz ocenia, ako sa to stalo. Tak my sa vnieme, že je sa stanu minul, aj lapy sa minul. A možno niečo po mnou zostane. Amen.